Moje meno je Hanna Vojtová. Pre tých, čo ma nepoznáte, ja som klinická psychologička, som psychoterapeutka. Pracovala som na psychiatrii, pracovala som na dennom psychiatrickom a psychoterapeutickom stacionári, teraz pracujem súkromne, takže mám nejakú skúsenosť a od roku 2003 sa venujem psychotraumatológii. Takže to je aj ten dôvod vlastne, prečo som takýto nejaký webinár ponúkla. Moja skúsenosť s psychotraumatológiou nie je v zmysle, nemám skúsenosť s vojnou, nemám skúsenosť s utečencami a nemám ani skúsenosť s krízovou intervenciou. Napriek tomu si myslím, že hádam, alebo aspoň dúfam, že niektoré z tých skúseností, ktoré mám, alebo tie vedomosti, ktoré mám, sú dosť univerzálne na to, aby boli pre vás užitočné. A o to, čo viem a o to, čo snáď by mohlo byť pre vás užitočné, tak sa pokúsim podeliť. Z toho, čo som videla, ktorí ste sa prihlasovali na tieto webináre, tak niektorí z vás majú skúsenosť s traumou, respektíve s terapiou traumy alebo s prácou s traumatizovanými ľuďmi, niektorí vôbec nie. Takže toto bude určené najmä ľuďom, ktorí nemajú skúsenosť, nemajú vzdelanie, aby dostali aspoň nejakú úplne najzákladnejšiu informáciu. A pre vás, čo už niečo o tom viete, to zrejme nebude ani nič nové, ale keď ste tu, tak snáď vám to bude tiež na niečo užitočné. Inak vám veľmi pekne ďakujem za záujem a je to vlastne taká príležitosť, pri ktorej sme sa stretli, že tá príležitosť sama o sebe nie je nejako šťastná, hej, že vlastne stretávame sa preto, že vypukla vojna v susednej krajine, respektíve susedná krajina bola napadnutá a je vo vojne a ľudia z tej krajiny utekajú a prichádzajú aj k nám. To, čo my môžeme z toho akoby urobiť najlepšie, je, že asi sa snažíme nejako pomôcť, tak ako vieme. A môj spôsob, ako by som ja chcela pomôcť, je, že som ponúkla tento webinár a vy budete taký akoby test, že či to je naozaj užitočné, či to je na pomoc, tak dúfam, že bude. Priznám sa, že nie úplne presne viem, čo budem hovoriť. Poviem pár jednoduchých základných vecí a mám pripravenú tú prezentáciu, tie materiály, ktoré ste dostali, takže pri tom sa určite zdržíme. Ale predtým možno by som chcela povedať pár slov k všeobecne, k traume, k traumatizácii a potom by som sa dostala viacej k tým materiálom a k psychoedukácii. To, čo možno na začiatok, všetko, čo budete počuť, v podstate je nejakým spôsobom súčasťou psychoedukácie. Lebo vlastne psychoedukácia je, že vysvetľujeme ľuďom, čo je to trauma, čo je to traumatizácia, ako na nich trauma dopadá, čo to s nimi robí. A ja vlastne od samého začiatku, ako teraz začnem rozprávať, budem celý čas o tomto rozprávať. Takže všetko, čo budete počuť, sa v podstate dá použiť aj ako, aj ako psychoedukácia pre vašich klientov, známych pacientov. S tým, že každý potrebujeme akoby najprv tomu rozumieť, aby sme našli tie vhodné slová, aby sme vedeli pre každého človeka to vysvetliť tým spôsobom, ktorý je mu nejakým spôsobom blízky. Takže je dobré najprv rozumieť, a aby sme nemuseli akoby vysvetľovať cudzími slovami, ale aby sme mohli vysvetľovať vlastnými slovami. A ja budem hovoriť mojimi slovami a vy si tie slova potom podľa svojho porozumenia môžete upraviť. Takže od tejto chvíle v podstate robíme nejaký druh psychoedukácie alebo sa učíme psychoedukácii. Psychoedukácia má obrovský význam v psychoterapii, v psychotraumatológii, ale vôbec podľa mňa akoby vo všetkom, kde chceme s ľuďmi nadviazať nejaký spolupracujúci vzťah. Lebo ako náhle vlastne chceme s ľuďmi spolupracovať, tak je vždy dobré, aby sme s nimi boli v nejakom vzťahu, v ktorom si rozumieme a v ktorom máme spoločný cieľ. A ten spoločný cieľ môžeme vlastne sa na ňom zhodnúť iba vo chvíli, keď si rozumieme, keď vieme, o čom hovoríme, o čom ten cieľ je a ako k nemu chceme smerovať. A psychoedukácia tomuto vlastne slúži. Čiže
ten význam psychoedukácie je na jednej strane v tom, že ľuďom pomáhame rozumieť, čo sa s nimi deje. A keď lepšie rozumieme, možno to poznáte z vlastnej skúsenosti, že keď rozumiete, tak sa cítite pokojnejšie, lebo máte trošku lepší prehľad. Pre niektorých ľudí rozumieť je úplne základná vec, že kým máme zmetok okolo toho, čo sa deje, a kým nevieme, akoby, čo to znamená, nevieme si to akoby usadiť do svojho vlastného takého vnútorného rámca, tak nás veci oveľa viac nepokojujú, ako vo chvíli, keď im pre ne máme slova, keď im rozumieme, keď nám to nejako dáva zmysel. Takže to je akoby prvá vec, ktorú by som chcela povedať, že psychoedukácia dáva ľuďom určitú mieru pocitu kontroly a bezpečia a taký pokoj vďaka tomu, že začínajú rozumieť. A druhý účel, rovnako dôležitý psychoedukácie je, že vlastne v tej chvíli budujeme vzťah s tým človekom. A to budovanie vzťahu s tým človekom znamená, že keď mu niečo vysvetlujeme, vlastne vstupujeme do nejakého dialógu. Psychoedukácia nikdy, ak sme v nejakej interakcii s druhým človekom, tak psychoedukácia nebýva prednáškou, býva dialógom v tom, že poviem, ako sa cítite, čo to s vami robí, čo sa teraz deje, a potom poviem, to, čo cítite, to, čo sa s vami deje, ja tomu takto rozumiem. Dáva vám to zmysel? A ten človek povie, toto mi dáva zmysel, ale toto je nejako iné. A ja poviem, aha, možno to máte teda takto, hej, a vlastne vytvárame nejaký druh dialógu, v ktorom začíname budovať nejaký vzťah vzájomného rešpektu, zlaďujeme si slovník a v tom vzťahu ten človek cíti, že niekto sa o neho zaujíma, že niekomu na ňom záleží a zároveň cíti, že tento človek nejakým spôsobom rozumie tej jeho skúsenosti. A to všetko sú naozaj kľúčové veci nielen pre traumatizovaných ľudí, ale pre ľudí, ktorí zažili traumu, to môže byť taký akoby vstup alebo začiatok takého znovu obnovovania pocitu, že na tomto svete existujú aj bezpečné miesta, aj bezpeční ľudia, aj chvíle, v ktorých môžem zažiť akoby nejakú pozitívnu medziľudskú výmenu. Takže psychoedukácia nie je len naozaj nejaké vysvetľovanie veci, že má oveľa hlbší význam a je súčasťou budovania vzťahu. V tomto zmysle by som chcela zároveň povedať, že každá trauma, každý traumatický zážitok nejakým spôsobom samozrejme zasiahne prežívanie človeka. A keď sa robili nejaké výskumy, alebo keď sa sledovalo, že aký dopad má trauma alebo traumatická skúsenosť na človeka, tak sa ukázalo, že a to je samozrejme logické. Traumy, ktoré sa opakujú, majú vážnejší dopad ako traumy, ktoré sú jednorázové vo všeobecnosti. Hej. A zároveň traumy, ktoré sú spôsobené človekom, majú vážnejší dopad ako traumy, ktoré nie sú spôsobené človekom, čiže ktoré vznikli náhodou alebo nejakou nešťastnou zhodou okolností alebo v dôsledku nejakých prírodných katastrof. A my tu vlastne máme teraz dočinenia s traumou, ktorá je spôsobená človekom, dokonca takým extrémne deštruktívnym konaním iných ľudí. A v tomto zmysle, a pre mnohých ľudí je to akoby opakovaná trauma. Čiže máme dočinenia s niečím, čo nebude také akoby možno ľahké zvládať alebo niesť. A zároveň máme dočinenia s traumou, ktorá v podstate pokračuje. Ono to neskončilo. A navyše, čo je jedna z takých najhorších faktorov v tom, je, že my vlastne nevieme, kedy skončí a nevieme vlastne, čo ešte všetko prinesie. A v tomto zmysle sa hovorí, v psychotraumatológii sa hovorí, že keď kým trauma pokračuje, je ťažké tú traumatickú skúsenosť nejako spracovávať, ale to, čo je možné, je naozaj sa v tom lepšie zorientovať, získať nejakú podporu, trochu lepšie sa akoby usadiť v
tom, keď je bezpečie, relatívne bezpečie, aspoň tu a teraz. Hej, keď sú nejaké relatívne, keď je možné dosiahnuť relatívnu stabilitu, aspoň tu a teraz. Čiže to, čo sa dá dosiahnuť skôr než nejaké liečenie tých traumatických zážitkov, je skôr nejaká miera stabilizácie alebo upokojenia akého takého, hej, alebo trochu pozbierania a aktivovania zdrojov, ktoré môžu umožniť lepšie zvládanie toho pokračujúceho stresu a zároveň lepšiu takú resilienciu, takú odolnosť. A zase sa vrátim k tomu, že tomu všetkému môže práve aj tá psychoedukácia pomôcť, lebo keď ľudia tomu lepšie rozumejú, tak vlastne vedia aj lepšie pochopiť, že čo je to, čo by im v tom mohlo pomôcť. Lebo vlastne vedia, s čím si potrebujú pomôcť. A možno ešte jedna taká všeobecná vec, ktorú by som povedala, je, že keď v psychoterapii je nejaká oblasť, ktorá tak výrazne ukazuje, ako veľmi je ľudské telo a duša prepojené, tak určite je to psychotraumatológia, lebo každý traumatický zážitok alebo každý stresujúci zážitok zasahuje telo aj psychiku. A v podstate je to neoddeliteľné. Akoby nemôžeme povedať, že tohto človeka to zasiahlo len po psychickej stránke alebo tohto len po telesnej. V prejavoch to tak môže vyzerať, ale v skutočnosti aj psychická stránka je podmienená chémiou tela a aj telesná stránka je podmienená tými emóciami, ktoré človek pri strese a traume zažíva. Čiže tá neoddeliteľnosť tela a duše je tu veľmi zrejmá. A znamená to aj to, že keď máme dočinenia s ľuďmi, ktorí zažili nejakú traumatickú skúsenosť alebo ešte prežívajú nejakú pokračujúcu stresujúcu situáciu, tak ich potreby také akoby začínajú vlastne tak na tej telesnej úrovni v zmysle takého základného utišenia, naplnenia základných fyzických a fyziologických potrieb, základného takej nejakej fyziologickej stability a že to vôbec nie je oddeliteľné od ich psychiky. Takže prvá vec, ktorú predtým, než môžeme človeku niečo vysvetľovať a než ho môžeme edukovať, je, že aby bol fyzicky v poriadku, aby bol fyzicky v bezpečí, aby jeho telo nebolo v nejakom stave alarmu alebo vyčerpania a podobne. Čiže skôr, než sa nám zapne mozgová kôra, tak musia byť utišené tie nižšie podporové oblasti mozgu. A tie sa utišia čiastočne vďaka tomu, že dosiahneme aké také, hej, vždy je to relatívne v tomto, ale aké také fyziologické bezpečie a naplnenie nejakých základných potrieb, ak je to len trochu možné, keď je človek vyspatý, hej, keď je najedený, keď má čo piť a tak. Nakoľko je to len možné. A druhá časť takého toho utišenia, ktoré potrebujeme predtým, než sme schopní nejak intelektuálne spracovávať informácie, tak to je zase to nastáva vo vzťahu. Keď vnímame, že niekto je na nás naladený, v tej chvíli sme schopní lepšie aj premýšľať. Ale to naladenie musí chvíľku trvať, lebo v tom naladení vlastne prichádza nejaké také emocionálne uvoľnenie. A až potom sme schopní nejako premýšľať a pýtať sa, mať vôbec otázky. Je to akási taká akoby základná hierarchia toho, ako pristupovať k traumatizovaným ľuďom. Že najprv sa postaráme o telesné potreby a telesné bezpečie, potom sa postaráme o nejakú mieru emocionálneho bezpečia. A to emocionálne bezpečie môže znamenať naozaj len relatívne tu a teraz s týmto človekom v tejto chvíli. A potom môžeme začať akoby v nejakom dialógu hľadať také nejaké vzájomné porozumenie. A to porozumenie teda prichádza okrem iného aj s tou psychoedukáciou. A možno ešte poslednú vec, ktorú poviem predtým, než sa dostanem k tým schémam, ktoré som vám poslala, je, že nikdy sa nedá nejakým spôsobom zanedbať sociálny aspekt toho,
toho traumatizujúceho, čo sa deje. A čo tým myslím? Žiadna trauma sa nedieje v nejakom akoby vzduchoprázdne. Vždy sa deje v nejakom kontexte medziľudských vzťahov. A mnohé výskumy to ukazujú a ukazuje to aj naša ľudská skúsenosť, že bez ohľadu na to, čo sa nám stalo, tak oveľa lepšie to zvládame, keď máme okolo seba ľudí, ktorí nám vyjadria podporu, ktorí nám vyjadria účasť a súcit, ktorí vyjadria porozumenie a nejaké uznanie toho, že to, čo sme zažili, je naozaj ťažké, povedzme aj to, že je to nespravodlivé, že by sa to nemalo diať a že keď už sa to stalo, tak sú nejakým spôsobom v tom s nami a chcú nám pomôcť. Taká miera nejakej sociálnej podpory a uznania môže vyslovene akoby obrátiť kartu v tom, že či sa človek bude s traumy zotavovať, alebo či v nej uviazni. Dokonca keď sa robili nejaké výskumy v Nemecku s ľuďmi, čo zažili druhú svetovú vojnu ešte ako deti a pôsobili trebárs aj ako detskí vojaci, tak jeden z takých základných faktorov v tom, že čo im pomohlo sa z toho zotaviť, alebo dokonca, že bol u nich pozorovateľný tzv. Posttraumatický rast, že tá trauma z nich urobila trebárs celistvejších ľudí alebo múdrejších, súcitnejších ľudí, tak to bolo podmienené tým, že našli nejaký zmysel alebo význam v tom tej svojej skúsenosti a tým, že zažili z okolia, z prostredia práve toto, nejaké sociálne ocenenie, uznanie, pochopenie. A myslím si, že toto môže byť jedna z takých vecí, ktorú my môžeme ponúkať v podstate od prvého momentu, keď sa stretávame s ľuďmi, aj teraz vlastne s ľuďmi, ktorí prichádzajú z Ukrajiny, že môžeme vyjadriť nejaký spôsob účasti a nejaký spôsob porozumenia, podpory, také akoby ľudské solidarity. A to niekedy nemusí byť ani o činoch, niekedy je to naozaj len o tom ľudskom postoji, že ten samotný ľudský postoj veľa znamená. Takže to, že každá trauma sa deje v nejakom sociálnom kontexte vzťahov a patrenia do nejakého spoločenstva, to je nielenže nezanedbateľné, ale niekedy to môže byť naozaj kľúčové. A ja s vami teraz zazdielam obrazovku k prezentácii. Ak by ste prezentáciu nevideli, tak mi zakričte, ale dúfam, že vidíte. A to prvé, na čo sa pozrieme, bude tá psychoedukačná schéma, ktorá znázorňuje vlastne to, ako trauma dopadne na život človeka. Ak ju náhodou máte vytlačenú alebo tak, tak dnes s ňou môžete pracovať. My sme sa tú schému naučili vlastne v rámci výcviku v psychotraumatológii a MDR a naučila nás Joni Spearings, čo je taká veľmi skúsená a zároveň taká veľmi tvorivá holandská terapeutka a ona vlastne akoby túto schému nejakým spôsobom používala pri vysvetľovaní toho, čo sa s ľuďmi deje a ja som tú schému naozaj veľakrát tiež použila a mám s ňou veľmi dobrú skúsenosť v tom, že veľmi veľa ľudí sa v nej spozná a to je veľmi užitočné vo chvíli, keď potrebujete s ľuďmi naozaj nadviazať nejaký taký rapport, nejaký kontakt, tak oni keď vidia, že tá schéma akoby nejakým spôsobom zobrazuje ich skúsenosť, tak je to pre nich signál na jednu stranu, že vy asi viete, o čom hovoríte a že tomu rozumiete a zároveň, že ak existuje na to schéma, potom tá ich skúsenosť naozaj nie je čudná alebo akoby jedinečná alebo že s tým nie sú sami. Že nejakým spôsobom zrejme je to nejaká spoločná ľudská skúsenosť, pre ktorú existujú slova, existuje zobrazenie a to niekedy samo o sebe pomáha. Nás v rámci psychoedukácie vždy učili takú jednu základnú vetu a to, že vaša reakcia, to ako reagujete, je normálna reakcia na nenormálnu situáciu. To znamená, keď človek kričí, keď plače, keď nevie spať, keď sa nevie sústrediť, keď ho všetko rozčúli alebo ho všetko zraní. Nie je to obraz toho, že niečo nezvláda,
Je to normálna reakcia na nenormálnu situáciu. To situácia, ktorej bol ten človek vystavený, je nenormálna, nie je to, ako on reaguje. A táto schéma to vlastne ukazuje, že vlastne veľká väčšina ľudí, ktorí zažijú niečo tak veľmi stresujúce, by reagovalo podobne. Takže začneme vľavo pri tej schéme. Takže sme na ľavej strane, tam, kde je to bledomodré, a tá bledomodrá znázorňuje taký náš bežný život, ktorý ešte prežívame v nejakom pocite bezpečia. A v takom bežnom, ak ste ľudia, ktorí zažili možno nejaké vážne traumatické veci, či už v detstve alebo neskôr, tak si budete vravieť, že to je nejaká blbosť, to som nikdy nezažil. Ale ak ste ľudia, ktorí mali pomerne bezpečný život, máte relatívne bezpečnú vzťahovú väzbu, vyrastali ste v pomerne normálnej rodine, tak asi máte takú skúsenosť, že väčšinou máte pocit, že máte veci pod kontrolou, že váš život a svet je predvídateľný. Predvídateľný napríklad v tom zmysle, že keď si naplánujete, že dnes prídete na tento webinár, tak aj očakávate, že sa vám to podarí. Nemáte ako keby neprestane na mysli, že teraz ráno síce mám v pláne byť večer na webinári, ale keď vyjdem z domu, môže ma zraziť auto, a keď ma nezrazí auto, ale môže sa stať, že dostanem nejaký srdcový záchvat, mám už na to svoj vek, ale a do 5. večera to ešte všeličo sa môže stať. Možno, že mi zavolá niekto, že sa stalo niečo zlé. Týmto spôsobom nezvykneme premýšľať. Premýšľajú tak ľudia, ktorí už zažili niečo ťažké, niečo nepredvídateľné a veľmi stresujúce. Ale bežne predpokladáme, že keď si niečo naplánujeme, tak sa nám to aj podarí uskutočniť. Väčšinou máme teda pocit, že keď budem šoferovať a dám si pozor a nebudem pripýtať, tak prídem do cieľa v poriadku. Viac menej s tou spravodlivosťou to už by sa dalo skôr aj vyškrtnúť v niektorých situáciách, ale no, povedzme, že aspoň časť z vás možno má pocit, že život a svet je spravodlivý a že tie zlé veci sa nestávajú zlým, dobrým ľuďom, ale toto máme možno v posledných rokoch svoje pochybnosti. S tou zmysluplnosťou, že nejaký taký základný pocit zmysluplnosti, akoby, že to, čo robím, má zmysel, to, čo sa deje vo svete, má nejaký zmysel. A že samozrejme, že všetci vieme, že čokoľvek sa môže stať, hej? Ale nežijeme s tým pocitom také akoby absolútnej zraniteľnosti. Skôr naopak, viac menej rátame s tým, že sme zdraví a zostaneme zdraví a že ak sa aj vo svete dejú nejaké nepredvídateľné ťažké veci, že nás akoby v dohľadnej dobe sa nechystajú postihnúť. Môže byť, že tieto základné predpoklady o svete, také tie, nazývame ich ilúzie, lebo to nie je pravda, ale zároveň je to nejaký ako keby taký, trošku také jemne narúžovele okuliare, ktoré máme a vďaka ktorým sme schopní v tom svete tak pomerne optimisticky existovať. Tak je možné, že časť tej rúžovej naozaj tie posledné roky vzali, lebo bol tu COVID, teraz prišla vojna na Ukrajine a aj v spoločnosti sú veľmi také akoby ťažké nálady, takže možno to nie až tak cítite, ale v zásade nejaká miera tých pocitov stále v nás je, bez toho by sme neboli schopní sa uvoľniť, užiť si pekné chvíle s blízkymi a podobne. A do tohto, do tých akoby trochu iluzórnych, ale predsa len takých životodárnych ilúzií potom prichádza tá traumatická skúsenosť. A traumatická skúsenosť je skúsenosť, ktorá má niekoľko takých kľúčových atribútov, a to je to, že tak veľmi náhle zasiahne do nášho života tak, že ho ohrozí. Môže ohroziť bezprostredne náš život, alebo môže ohroziť život niekoho nám veľmi blízkeho. Alebo keď nie úplne život, ale zdravie, alebo nejakým zásadným spôsobom nás ohrozí.
Traumy bývajú nečakané a niekedy sú nečakané nielen tým, že nás absolútne prekvapia, ale niekedy aj veci, ktoré vieme predvídať, že sa niekedy stanú, napriek tomu, keď udrú, tak sú aj tak nečakané, lebo sa na to akoby nedalo pripraviť. A jedna z takých charakteristík traumatickej skúsenosti je intenzívne prežívanie pocitu bezmocnosti a často aj hrôzy alebo strachu. A tá bezmocnosť súvisí s tým, že bez ohľadu na to, čo by som v tej chvíli mohla alebo chcela urobiť, ako keby nič to nezmení na tom, čo sa deje. A nemôžem to nejako odvrátiť. A tento zásah vlastne takým akoby tak veľmi otrasie a rozbije na nejakú chvíľu čokoľvek, akoby čo v mojom živote dovtedy bolo. A pre veľa z nás, keď niečo také zažijeme, tak ten prvý moment je, že sa akoby dostaneme tam dolu, čo vidíte, že stratégie prežitia. Tie stratégie prežitia znamenajú, že zareagujeme tak, ako si to tá situácia vyžaduje. To znamená, ako keby v nás zamrzli pocity, zamrzlo ako keby tá zraniteľnosť alebo slabosť alebo to rozprieštenie v tej chvíli nepociťujeme a nemôžeme preto pociťovať, pretože potrebujeme zvládnuť, potrebujeme prežiť, potrebujeme si zachrániť život alebo zachrániť život a ochrániť život niekoho iného. A v podstate celý náš organizmus sa zmobilizuje veľmi intenzívne. Môžeme aj cítiť nejaký akoby príval energie alebo adrenalínu. A to spôsobí, že môžeme nejakú dobu nevnímať bolesť, či už emočnú, alebo ani fyzickú. Môžeme veľmi tak vecne, triezvo, adekvátne konať, tak veľmi primerane a prakticky, pragmaticky. Môžeme mať také veľmi aj jasné uvažovanie, ktoré nám umožní robiť akoby primerané rozhodnutia. A niekedy môžeme byť až prekvapení, ako sme fyzicky silní alebo pružní. A to všetko vlastne vďaka tomu, že náš organizmus je naozaj tak nastavený, že dokáže prežiť tieto nečakané, náhle situácie ohrozenia. A je to v podstate to isté, ako vedia prežiť ako keby antilopy, keď ich naháňa nejaký predátor, ako vedia prežiť nejaké iné, či už živočíšne druhy alebo ľudia v situáciách nejakého ohrozenia. A v tejto fáze, keď je ako keby ten organizmus náš taký hodne vybudený, keď naše telo je plné energie a schopné konať, tak v tejto fáze niektorí ľudia sú chvíľku, niektorí ľudia ako keby v nej tak ako by stvrdli alebo zamrzli, niekedy aj na celé mesiace, ako by zostali v takom pevnom ocelovom vybudení toho, že ja všetko zvládnem, vlastne to nebolo nič také hrozné, hej, a ja to dám. Pre niektorých ľudí to samozrejme môže byť úplne kľúčové pre prežitie, aj kvôli tomu, že niektoré situácie... No to si ja počúvam niečo iné. Niektoré situácie naozaj trvajú dlho a vyžadujú si dlhodobo nejaké nasadenie, praktické konanie a tak. A niekedy je to skrátka tak, že tá druhá cesta, ktorá tam je naznačená, cestu zraniteľnosť, je pre niektorých ľudí takmer nepriateľná. Ale pravdou je, že cesta k uzdraveniu vedie cestu zraniteľnosť. Čiže v nejakej chvíli, či už chceme alebo nechceme, sa obvykle tá sila, ktorá vyplýva z adrenalínu, z nabudenia, z tej mobilizácie energie, sa nejako vytratí. Potom sa dostaneme do fázy zraniteľnosti, kedy na nás doláhne tá bolesť, to roztrieštenie, tie emócie, ktoré s tým súvisia. A my začíname cítiť, že tá trauma na nás nejako dopadla. A v rámci tej zraniteľnosti môžeme kolísať medzi takými dvomi pólmi. Na jednej strane je také veľké vybudenie, to slovo intrúzie by mohlo znamenať v preklade niečo ako
také nechcené, vnúcujúce sa intenzívne obsahy. A znamená to spomienky, myšlienky, emócie. Patria sem flashbacky, ktoré znamenajú, že sa nám vracajú živé spomienky, ako keby sme ich prežívali znova tu a teraz. Ale môže to byť aj akékoľvek akoby emócie, ktoré prichádzajú bez toho, aby sme chceli. A to sú tie vymenované, tie rôzne akoby príznaky, to nazvime. A keď to ja niekedy s klientami prechádzam, tak ideme spolu akoby celý ten zoznam a oni vravia, hrôza, to poznám, aj že som priveľa rozprávala. Nočné mory som nemala, ale mala som taký nepokojný spánok. A stále na to musím myslieť, aj keď som sa snažila na to nemyslieť. A už som vravila, že taký nepokojný spánok mám a intruzívne, čo to znamená intruzívne predstavy? A ja poviem, to sú také vnúcujúce sa, že aj keď ich nechcete, tak sa vám stále vracajú. Áno, to je jasné, že to mám, že to sa mi stále vracia, že ako to bolo a neviem sa sústrediť. Hej. A čo je to uľaková reakcia? Uľaková reakcia je, že sa ako keby tak výrazne zlakneme na nejaké podnety, ktoré sú treba zvýšený nejaký náhly zvuk alebo nejaký náhly podnet, ktorý sme nečakali, tak ako keby až človek vyskočí a reaguje takým extrémnym zláknutím. To majú často ľudia, ktorí zažijú niečo traumatické. Hypervigilancia, to tiež väčšinou potrebujem vysvetliť, je to také prílišná ostražitosť. Ako keby človek stále čakal, že kde sa čo udeje, čo bude nebezpečné a podobne. A k tomu sa pridružuje aj nedôvera, taký akoby nedôverčivý pocit voči iným, taká neistota, že čo od nich môžem čakať, pocity úzkosti, iritácia v zmysle takého podráždenia, hnevu a aj pocity viny a človek obvinuje sám seba. A taká akoby väčšia zraniteľnosť, také, že všetko sa ma dotkne, všetko ma buď rozplače, alebo som taká precitlivá na seba. Môžu mať ľudia bolesti hlavy, takú chorobnú únavu, že sú hodne unavení. Aj keď ako keby majú pocit, že veď nič som nerobila a stále len ako keby nevládzem, aj keď vstanem ráno, už hneď som unavená. Môžu mať také zvýšené aj telesné, psychické napätie. Také emočné vybudenie, buďže sú to akoby neprestajne také akoby silné emócie, ani nič konkrétne, len akoby také vybudenie celkovo, ale môže to byť aj nejaké konkrétne emócie, ktoré sa znovu a znovu tak intenzívne vracajú, alebo silné reakcie aj na drobné podnety. A na druhej strane, akoby tak opačne, môžu byť aj také pocity izolácie, akoby nikto mi nerozumie, ako keby ma ten môj zážitok vyčlenil od ostatných, ako keby som zrazu bola ako keby iná ako obyčajní ľudia, ktorí to nezažili. A môžu mať ľudia aj pocity také depresie v zmysle takého aj smutku, alebo aj takého, že na nič nemám chuť, nič ma nevie potešiť, k ničomu ako keby som nemala vzťah, hej, že chýbajú mi pozitívne emócie, záujmy ma nepriťahujú, to, čo ma predtým zaujímalo, ma nezaujíma. A amnézia je, že môžu ľudia si nepamätať časť alebo aj celý ten traumatický zážitok. A tam tá depresia, tá patická únava, možno aj tie bolesti hlavy, dostávajú akoby k tomu druhému polu. Tu je nazvaný odpojenie, niekedy sme tam mávali popretie, ale v podstate je to akoby ten pol, v ktorom môžem mať taký pocit, ako keby to, čo sa stalo, je až také, že neskutočné, alebo ako keby sa to ani nikdy nebolo stalo, alebo že ani s tým neviem mať kontakt. Ako keby som to nevedela cítiť, nevedela s tým byť prepojená, že je to také vzdialené a je mi to cudzie, ako keby sa to stalo niekomu inému. A bežne ľudia medzi tými dvomi polmi nejako kolíšu. Trochu to súvisí aj s tým, že zatiaľ, čo je ten intruzívny, ten zaplavený pol, v tom je veľa energie a silné emócie, veľké vybudenie, tak ten pol odpojenia je zase taký akoby
takého nízkeho vybudenia, bez emócií a tak. A vlastne v tom vysokom vybudení človek nevie dlhodobo byť. Čiže skôr či neskôr ho to ako keby vyčerpá a dostane sa do toho stavu odpojenia. A za normálnych okolností nejako medzi tým kolíšeme. A ak máme priaznivé podmienky, a hovorili sme o tom, že časť tých priaznivých podmienok veľmi súvisí s tými reakciami okolia, s nejakou sociálnou podporou a s tým, či nejakú mieru bezpečia a stability po tej traume dokážeme dosiahnuť, tak môže sa stať, že akoby tie výkyvy sú stále menšie a menšie, až ako keby sa dostaneme akoby naspäť do takého nejakého svojho stredu. A aj keď ten zážitok môže zanechať nejaké jazvy, tak vlastne smerujeme k nejakému uzdraveniu a možno dokonca aj k nejakému rastu, k tomu, že ten zážitok sa stane súčasťou nejakej našej životnej skúsenosti, ktorá nás síce sme si ju nikdy neželali, ale napokon nás nejakým spôsobom obohatí o nejakú hlbšiu skúsenosť. A väčšinou ľudia si môžu otestovať to, nakoľko sú akoby už blízko toho naozajstného uzdravenia práve tým, že nakoľko sa im obnovili tie ilúzie o svete. Či naozaj začínajú znovu mať ten pocit, že vyjdú z domu a nečakajú, že sa niečo zle stane, že si niečo naplánujú a veria tomu, že tie plány tak akoby prirodzene, že skrátka tie plány sa uskutočnia, že sa obnoví akoby ten pocit predvídateľnosti a zmysluplnosti, že to, čo robia, nejakým spôsobom má zmysel, či už je to naozaj len príprava jedla alebo práca alebo nejaké poslanie, ktoré majú. Keď vysvetlím klientom alebo ľuďom túto schému, tak určite nepoužijem toľko slov. Vždy si akoby ten spôsob, akým to vysvetľujem, vyberám podľa toho, čo od toho človeka viem, podľa toho, čo zažil a podľa toho, ako v tej chvíli vlastne reaguje na to, čo hovorím. Čiže väčšinou sa ako keby si nechávam dávať priebežne spätnú väzbu. Trebárs, keď on povie, že ja som nikdy nemal pocit spravodlivosti sveta, hej, alebo nejakej kontroly, tak to je OK, ale možno, že rátal s predvídateľnosťou, hej, a poviem OK, až mali ste niečo také, hej, čím táto situácia tak naozaj otriasla, že predtým ste tomu dokázali veriť a teraz tomu nedokážete, hej, že akoby zase vstupujem do dialogu o tom, čo tým ľuďom dáva zmysel. A vlastne cez to aj trochu spoznávam už, že kde sú tie bolavé miesta, čo je to, čo je pre nich možno ťažké. A zároveň im to dáva nejakú takú šancu si vytvoriť nejaké porozumenie, nejakú schému. A možno zároveň aj si uvedomiť, že tá zraniteľnosť, že to nie je chyba, že naopak, že tá zraniteľnosť a tá fáza tých všetkých emócií a protichodných skúseností a pocitov, že je súčasťou uzdravovania, že patrí skrátka k tomu procesu a že je v poriadku, že to tak prežívajú. Možno by som vám teraz dala priestor. Ja nechám tú schému, aby ste ju mali pred sebou, takže nebudem vás úplne vidieť, ale skúste povedať, ak chcete, kľudne si zapnite mikrofón a kľudne sa opýtajte, ak k tomuto máte otázku. Ak je niečo nejasné, alebo máte len poznámku k tomu. Dobrý deň, ja by som sa chcela spýtať, či je možné, že niekto, kto zažije niečo neočakávané ako dieťa a cíti sa veľmi bezmocný a opustený, že rok, dva, či sa môže zaseknúť v tej strategii prežitia, že si zakáže emócie? Hej, to je super otázka a svojím spôsobom je to trochu tak. A veľmi záleží, keď hovoríme o detstve, hej, tak veľmi záleží od toho, ako reagovali na tú skúsenosť toho dieťaťa a na jeho emócie jeho najbližší. Ak sa nestretlo to dieťa nejakým spôsobom akoby s tým, že by bolo v tých emóciách a v tom zážitku pochopené a prijaté a opatrené, tak presne toto sa môže stať, že ono si uvedomí, že aha,
keď budem zraniteľné, tak to bude ťažké a nikam to nevedie. Hej? Že musím byť silná, musím to zvládnuť. To, čo si možno tí ľudia neuvedomia, keď dorastú, preto dieťa je to možno to najlepšie, čo môže urobiť. Lebo keby bolo celý čas zraniteľné, tak nemá tú silu fungovať, vyrásť, hej, naučiť sa to, čo sa naučí. Ale potom v nejakom okamihu, väčšinou v živote, často aj v dospelosti, tí ľudia si niekedy neuvedomujú, že napriek tomu, že oni uviazli alebo zostali s tou stratégiou prežitia, že im veľmi pomohla, tak niekde vnútri tá zraniteľnosť predsa len zostala. A ona je ako keby skrytá v tej 13. komnate a vie sa potom hlásiť niekedy, hej? Že hlási sa ako panická porucha, alebo ako žalúdočné vredy, alebo ako nejaká výbušnosť v nejakých situáciách. A to sú potom tie momenty, kedy má zmysel vyhľadať terapiu, že akoby ošetriť si tú zraniteľnosť, aby tá sila, ktorú v tých stratégiách prežitia vedeli uplatniť, tá im nezmizne, ale aby ju akoby vedeli mať tak akoby pružnejšie k dispozícii a zároveň, aby vedeli mať k dispozícii aj tie emócie, aby ich nemuseli akoby od seba otláčať a popierať. Mhm. Hej. Možno toto je akoby časť aj tých úloh, ktoré môžeme mať aj pri tých deťoch, ktoré teraz prichádzajú z Ukrajiny napríklad, že akoby ten zážitok toho, že je OK aj to, ako sa cítia, že tie emócie sú a že nemusia, ľudia často vravia, že tie deti ani si nedovolia prejaviť emócie, keď vidia, že tie ich mami sú v obrovskom strese, že nechcú ešte navyše zaťažovať a možno ten priestor na to, aby mohli byť slabé a zraniteľné, môžu vytvoriť skôr tí pomáhajúci, dobrovoľníci, psychológovia a tak, než tie ich mami, alebo môžu tí pomáhajúci vytvárať akoby bezpečný priestor pre tie mami, posilniť ich, aby tie deti s tými mamami sa mohli cítiť aj zraniteľné. Že toto môže byť jedna z tých vecí, kde vieme pomôcť. Možno, aby sa tie deti práve v tomto nezasekli. Ďakujem za tú otázku. Ja by som možno len potvrdila. Som prežila 3 dni ako dobrovoľník na hranici v Uble a prakticky všetci, ktorí prichádzali, tí utečenci, boli práve v takej tej stratégii prežitia. To bolo veľmi plaču, ale skôr takého rozhodnutia žiť, nič nevšímať, ísť ďalej. Až to bolo niekedy také náročné, že odmietali pomoc. Akoby oni sami. Takže je to je krátky čas, hej, to je v podstate čas, keď prichádzajú, ale je práve takáto, tá stratégia prežitia veľmi, veľmi silná. A môže byť veľmi dôležité pre nás, akoby, aby sme vedeli, že tá stratégia prežitia je veľmi taká validná, hej, že akoby veľmi cenná a aj im to tak akoby uznať, že úplne rozumiem a že je to aj veľmi akoby dôležité a že vôbec sa tomu nečudujem, lebo oni vlastne to nie je tak, že tá trauma skončila a teraz už je všetko OK. Oni vlastne teraz sa dostávajú do cudzej krajiny, mnohí bez zázemia a tak. Takže vlastne oni možno naozaj budú musieť nejakú dobu v tých stratégiách prežitia byť. A tá zraniteľnosť, keď na nich príde, možno príde v tej chvíli, keď už budú niekde zabývaní alebo tak, tak môže byť pre nich taká prekvapivá. A možno táto schéma ich na to môže trochu pripraviť. Hej? Že im povie, teraz ste tu a je to OK a možno tam budete ešte dlho, ale možno, že sa vám to nepodarí tak dlho udržať, možno nebudete mať toľko energie a síl. A keď príde tá zraniteľnosť, nebojte sa toho, to je OK, to už je cesta k uzdravovaniu. Mm-hmm. Dobre. Ďakujem vám, že to hovoríte, pretože práve som mala taký prípad, že dcera sa starala o mamičku s Alzheimerom a ešte teraz sa stará a za chvíľu už bude v DSS-ke, tak viem teraz, že môžem s ňou chvíľu ešte ostať, aby sa nezľakla, aj keď má deti a že príde proste, je veľmi zmobilizovaná, veľmi, ale že môže prísť, aby sa toho nezľakla, nebala sa, aby sa mohla obrátiť. A práve preto ako mne príde veľmi, veľmi cenné, že môžem taký obrázok niekomu dať, vysvetliť ho a možno aj bez vysvetlenia ho dať, keď by som nemala dlhý čas. A toto je možno aj moja otázka, že ako, jak sa to správne povie, ako samoučiaci sa materiál, ako môže byť napomocný tento
tento materiál, že či je, či treba ešte nejaký text, to, čo nám hovoríte, keď nebudem môcť niekomu to povedať, ale chcem nejakým spôsobom pomôcť a inú možnosť nemám. Či môžeme ho aj tak len použiť, bez prievodného slova. Hej, rozumiem. Ďakujem. Ja to teda, nezvykla som to používať bez prievodného slova a poviem vám, že kde ja by som videla trošičku takú akoby, že by to chcelo možno aspoň 3 minúty a potom treba znechať tomu človeku, nech si to pozrie a keď bude mať otázky, nech sa ku mne vráti. A to, čo by som asi potrebovala povedať, je, že akoby tá línia odľava doprava ukazuje akoby od chvíle pred traumou tú traumu a potom akoby cestu k uzdraveniu, cestu zraniteľnosť, že tá zraniteľnosť je normálna reakcia na tú nenormálnu situáciu. A asi by som potrebovala vysvetliť tú odbočku k tým stratégiám prežitia, že je tiež normálne, že ľudia zareagujú tým spevnením, silou, nabudením, ale že môžu tam byť rôzne dlho podľa toho, ako potrebujú a ako si to situácia vyžaduje, ale že je to trošku taká slepá ulička, že odtiaľ ako keby to neúplne vedie k uzdraveniu a k spracovaniu toho zážitku. Že to uzdravenie, na to uzdravenie je niekde potrebné v nejakom momente si pripustiť tú zraniteľnosť. Ale ja si zároveň uvedomujem, že pre niektorých ľudí naozaj prežiť celý život v tej stratégii prežitia, ja z môjho pohľadu v tých stratégiách prežitia treba ste predchádzajúce generácie, prežili naozaj celý život. A to teraz vidíte, keď vám povie nejaká klientka, že máme sa nepáči, že chodím na terapiu, lebo ona povie, však my sme prežili horšie a tu sme, hej? Mňa tiež byli, alebo hej, a tiež nemali sme čo jesť a čo ty kňukáš, hej, že na čo. A myslím si, že pre niektorých ľudí akoby prežiť v tej sile nezraniteľnosti je skrátka celoživotná akoby forma a je to v poriadku. Hej, problém je to vtedy, keď začínajú byť ako keby ubližujúci treba voči svojim deťom ďalšie generácie, lebo to vedia byť tí ľudia, ktorí potom môžu preniesť tú traumatizáciu ďalej alebo odrádzať niekoho od toho, aby bol zraniteľný, keď ten človek treba chce vyhľadať pomoc. Ale Môžem na chvíľočku? Nech sa páči. Ja by som chcela reagovať na to, čo hovorila pani Daria. My máme ubytované ženy a deti z Ukrajiny a presne s tým sme sa stretli, že na začiatku, keď prišli, až teda som ja, hovorím za seba, bola prekvapená, aké sú silné, ako idú. Skôr nám bolo do pláču, ako im. A teraz sú u nás už vyše týždňa a začínajú sa prejavovať presne emócie. Hej, začína pocit viny, proste. Ale u detí to ešte nebadáme. Deti napríklad chodia s mobilmi a pozerajú si, kde je ich dom, ako je zbombardovaný, nám chodia ukazovať bez nejakých takých, že kde budeme bývať alebo čo, že nemajú taký strach. A toho sa bojím, hej, že ako tie deti to zvládnu. Hej, lebo u dospelých tá práca predsa je, nechcem povedať, jednoduchšia, ale tie deti mi prídu, to sú od 3 do 11, do 15 rokov máme. No a taký 9-ročný chlapec nám chodí s videom a stále nám to ukazuje a nechce sa o tom rozprávať, len mi chodí ukazovať stále videa. Mm-hmm. Takže vidím, že tie emócie tam sú a je to presne tak, jak hovoríte. Že... A tiež sa budeme snažiť o to, aby neostali vlastne v tej strategii prežitia, ale aby vyplavovali sa tie emócie a aby mohli ísť ďalej. Aj oni. Ďakujem. Ďakujem. Ja možno k tomu len poviem ešte to, že sú aj ľudia majú akoby rôzne spôsoby spracovávania. Možno tá schéma inak sa dá tak akoby v niečom pekne použiť aj, alebo niekedy to používam na vysvetlenie akoby straty, hej, že keď si predstavíte manželov, ktorým umrie dieťa, tak tam je to veľmi často vidno, že jedna vec je, že keď sa tomu dieťaťu niečo stane, tak najprv idú do stratégie prežitia, hej, zháňajú lekárov, operácie, čokoľvek, hej, vybavujú a tak ďalej. A potom trebárs už sa to nedá a tak, a potom, ale stále ako keby musia vybavovať, musia byť silní. A potom príde nejaký moment, kedy napriek tomu, že ja nemám rada rodové stereotypy, ale
stále je to častejšie tak, že žena vstúpi do tej zraniteľnosti a muž zostáva uzavretý. A nedá sa úplne to urobiť tak, že chcieť, aby aj ten muž bol zraniteľný, aby rozprával, aby plakal, aby vyjadroval emócie, tak ako sa od tej ženy nedá očakávať, že teda má sa spevniť a nemá toľko vyplakávať a nemá toľko o tom rozprávať. Že skôr je to tak, že potrebujeme akoby toho človeka zachytiť v tom, čo je pre ňoho nápomocné, a nie vždy ľudia, ktorí nehovoria alebo neprejavujú emócie, sú akoby zamrznutí v tej, alebo zaseknutí v stratégiách prežitia. Pre niektorých ľudí je to skutočne spôsob spracovávania. Pre napríklad chlapca, ktorý ukazuje ten zbombardovaný dom, môže to byť spôsob spracovávania, lebo on tým, že to vidí, je to istá miera akoby kontroly. On vie, čo sa tam deje. Ako keby nie je to akoby vydaný, nie vydaný na pospad nejakým fantáziám, hej, ale má obraz. A ten obraz ako keby má v mobile, má ho v ruke, že nebola by som ako keby, dávala by som si pozor na to. Ja nikdy, tá práca ma naučila to, že ja nikdy dopredu neviem, že čo ľuďom pomôže. Niekedy to, čo si myslím, že pomôže, je na prd s prepáčením, a niekedy to, čo si myslím, že to som pokašľala, tak just ako keby na budúce povedia, že a toto mi pomohlo. Takže vždy je dôležité ako keby ľuďom ponúkať a potom čakať na spätnú väzbu. A z tej spätnej väzby ja sa najviac učím, že rada ponúkam viac možností, nechávam ľudí si vybrať a vidím, lebo to, čo by som možno chcela k tomu len povedať, aby nebolo tomu akoby zle rozumené, že akoby privádzať ľudí k zraniteľnosti je tá správna cesta, nie je to akoby jediná cesta. Niektorí ľudia sa k tomu uzdravovaniu dostávajú naozaj aj cez to, že možno mlčia, nerozprávajú, ale majú nejaký iný spôsob, ako sa k tomu postavia, ako to zvládnu, ako prerastú tú situáciu. A vtedy je dôležité načúvať, akoby tak jemne načúvať, že je toto akoby také obranné, že od toho uteká, alebo je to niečo, čo mu pomáha to zvládnuť, hej, a na tom vyrásť. A možno niekedy na to ani neprídeme, a že dôležité je, že tam s tým človekom aspoň sme a vytvárame mu ten priestor, aby to mohol využiť, keď sa rozhodne. Ale veľmi ďakujem, že ja som rada, že sa tak stretáva moja teória s vašou praxou. Vojta, ty si chcel niečo povedať? Si sa prihlasil? Ja chcel zeptat, jestli bys mohla říct, vlastně, že jestli jsou nějaké specifika, nebo jakože jsou jako vlastně v tom prožívání u dětí. To je vlastně v něčem to bude asi hodně podobné a v něčem to může specificky, jestli by se k tomu dalo něco říct. Já nepracujem s dětmi, čiže pro mě je to jakoby skôr tiež také, že mě úplně vím a nemám toľko zkušeností, ale to, čo je možno pri deťoch najdôležitejšie vedieť, je, že deti sa regulujú cez dospelých, cez rodičov najmä, respektíve cez tých najbližších dospelých. Čiže až do vlastne adolescentného veku to, ako deti dokážu spracovať veci, vlastne hodne akoby stojí na tom, ako to ich rodičia dokážu zvládať. Čiže taká akoby taký ten prvý fokus, aj keď sa zaoberáme deťmi, tak je vždy to, že ako sa majú ich rodičia, ich mami, alebo ako sa majú tí dospelí okolo nich a ako oni dokážu vlastne poskytovať deťom podporu a ako pomôžu ako keby deťom sa s tou situáciou vyrovnať. Deti môže byť, tak ako sme hovorili, že tie to, čo sa deťom môže stať, je, že keď vnímajú, že rodičia sú zraniteľní, tak oni idú do tých stratégií prežitia, aby akoby tých rodičov nezaťažovali ešte viac, hej, a že idú do toho, že zvládať to a môže sa tak akoby trochu obrátiť tá rola, to je jedna taká vec, čo sa môže stať, že deti strašne citlivo reagujú na svojich rodičov alebo na blízkych, citlivejšie asi ešte, než reagujú dospelí, lebo sú od dospelých v podstate akoby tak bytostne závislé. Čiže trochu je to také, že musím sa postarať o teba, aby si sa ty mohla potom postarať o mňa. Hej? Takže to je ten
že dieťa sa nikdy nedá akoby vyňať mimo tých najbližších vzťahov. A, ale inak sa priznám, že ja tým, že s deťmi nerobím, tak akoby tie vývinové aspekty ja nemám úplne uchopené. Ak je tu niekto taký, že kto s deťmi robí a kto chce k tomu niečo povedať, tak kľudne môžete. Možno len takú jednu vetu. Ja robím v Centre pre deti a rodiny, bývalé detské domovy. A naozaj veľa detí, máme také, ktoré zotrvávajú v tých stratégiách prežitia. A potom sú tak, ako vlastne ste spomínali, ubližujúce či sebe, alebo tomu svojmu okoliu. Čiže to je obraz väčšiny našich detí v CDR-ka. Vy tam máte vlastne deti naozaj také zranené vo vzťahovej väzbe a to je naozaj akoby taká ťažká vec. A pre deti to niekedy môže byť akoby otázka toho, že potrebujú akoby dorásť, aby boli dosť veľké na to, aby sa s tou svojou zraniteľnosťou stretli, lebo nemajú tú skúsenosť, že by na ich zraniteľnosť okolie akoby dospeli reagovali pozitívne a tým pádom vlastne si to netrúfnú, hej, že a respektíve to až tak naozaj veľmi aktívne odmietnú. A možno, že to, myslím si, že to chce aj oveľa ako keby potom väčší čas v zmysle takého budovania vzťahu, keď by sme to chceli nejak terapeuticky ovplyvniť. Môžeme to nechať ako takú otvorenú otázku a možno... ak by bolo viacej takej potreby hovoriť o deťoch, tak môžeme na budúce možno skúsim ešte porozprávať s kolegyňami, čo robia s deťmi a možno niečo vymyslíme. Dobrý večer, ja som sa jenom krátce chtěla zeptat, jestli všechny ty vyjmenované věci, které tam máte, vlastně patří jakoby do té intruze, nebo něco je možno počítat i do toho odpojení. Jestli vlastně z toho tam jakoby patří, protože něco si dokážu představit, že když jsem třeba v tom odpojení, že se můžu cítit unavená, ale nevnímám to třeba napjatá, jo, že si to tam dokážu představit. Že jsem se chtěla zeptat vlastně, jestli se to vztahuje jenom k té intruzi nebo k obojímu. Není mi to tak jasný. Rozumiem. Ja keby som teraz dneska, ja som tú schému tak prebrala, ako sme sa mi ju naučili, keby som mala viacej času, aby som sa na to pozrela, tak by som tam možno pridala viacej k tomu odpojeniu. A poviem vám, čo by som pridala. To, čo tam už je, to je tá amnézia, je tam tá depresia a depresiu by ste vedeli rozmeniť na drobné. Hej, tam je toho veľa, že nedostatok energie, nič ma nezaujíma, nič ma nebaví, chýbajúce pozitívne emócie, je tam potom tá patická únava a pocity izolácie, aj to môže byť. A ja by som pridala aj taký akoby pocit, naozaj pocit, že ja nič necítim, hej, že tak akoby odtúpenie emočné. Aj taký pocit akoby takého aj intelektuálneho otúpenia, ako keby nedá sa mi myslieť, hej, že ako keby sa neviem učiť nové veci. Nie, že sa neviem sústrediť, ale že ako keby nič mi v hlave nezostane. Neviem, ako keby taká nejasnosť myslení, také trochu zahmlenie, aj také pocity derealizácie, depersonalizácie. Ako by som to ani nebola ja, ten svet je ako keby zahmlený, alebo ako keby nemal farby, alebo ako keby bol za sklom, alebo ja sama sebe som za sklom, alebo som trochu ako robot. Hej, tak automaticky len konám, to všetko by patrilo k tomu odpojeniu. Potom je tam Alexandra, ak sa chcete opýtať. Áno, dobrý deň. A vlastne ja bych chcela ešte spýtať na takú otázku, ktorá sa týka psychosomatiky, lebo ja pracujem momentálne na krízovej linke psychologickej pomoci pre Ukrajincov a teda volajú mi aj s deťmi. A teda u detí je taký problém, že
tá psychosomatika, že deti nechcú ísť von, hovoria, že u nich boli brucho a neviem, chcú na vecko a tak, tak nemohli by ste ešte priblížiť túto otázku psychosomatiky? No, vy ste tak trochu aj odpovedali na tú Vojtovú otázku vlastne, že ako je to u detí, v čom je to u detí iné. A to ma nenapadlo, ale to je naozaj pravda, že u detí je to iné aj tým, že deti často reagujú viac cez telo. Hej, že bolí ich hlava, bolí ich brucho, nejedia, zle spia a podobne. A čo zase, ako keby, čo deťom môže pomôcť, je naozaj taký ako keby bezpečný a upokojujúci kontakt s dospelými. V podstate je to naozaj tak, že aj na tie psychosomatické ťažkosti asi to najliečivejšie je akoby bezpečný emocionálny kontakt s niekým druhým a potom sa možno akoby z tej reči tela sa môžu začať vyplavovať aj emócie. Ale tá reč tela je v podstate spôsob, ako hovoriť o tom, čo ma trápi, len niekedy deti preto nemajú slova. Takže to, čo môže mať zmysel, je pomôcť deťom hľadať preto slova, aj keď o tom sami nedokážu rozprávať. Ja som z hodou okolností som teraz bola na takom, hrozne to bolo užitočné, takom paneli, akoby panelovej diskusii, ktorú zorganizovala, myslím, že lekárska alebo psychiatrická spoločnosť, neviem to teraz naisto, s takými zahraničnými odborníkmi. Oni hrozne pekne rozprávali o tom, že čo deti môžu potrebovať. A určite k tomu patrilo to, že deti môžu veľmi akoby potrebovať, aby sme im pomáhali nachádzať slova pre tú ich skúsenosť. Že, alebo nejaký spôsob vyjadrenia tej ich skúsenosti. A pamätám si, že hovorili spomínali, že 3 R. V angličtine je to 3 R, v slovenčine to tak nevychádza, ale ja si skúsim spomenúť, že ktoré to boli. Bola to, že reassurance, áno, to bolo také uistenie. To znamená, že deti potrebujú ako keby také uistenie, že tu si v bezpečí, teraz je to OK, záleží nám na tebe, urobíme, čo budeme môcť, hej, aby sme pomohli, alebo čokoľvek, nejaký spôsob uistenia, znovu uistenia. Druhé bolo regulácia, že deti potrebujú pomoc s emocionálnou reguláciou. A to je akoby tak nejak pomoc tie emócie upokojovať, možno aj pomenovávať, možno aj nejako hľadať s nimi, akoby čo im prináša dobrý pocit, čo im prináša uvoľnenie, čo ich vie tak trochu akoby rozptýliť, alebo naopak aj spojiť so sebou. To bolo druhé R. A tretie bolo, že rituály, a to bolo alebo nejaký druh rutiny, že nájsť s tými deťmi nejaký druh pravidelnosti, nejakej novej rutiny, o ktorú sa môžu oprieť. Lebo pre deti ten rytmus toho, že sa každý deň opakujú nejaké veci, nejaké činnosti, že to je súčasť toho, čo vytvára pocit bezpečia. Takže toto je akoby ďalšia taká vec, ktorá môže pomôcť. A keď si to tak akoby premietnem, že uistenie, regulácia a taká rutina nejaká alebo nejaké také bezpečie pravidelnosti, tak si viem predstaviť, že toto je tiež niečo, čo môže dobre pôsobiť aj na tie psychosomatické ťažkosti. Ale vravím, ja s deťmi nemám tak skúsenosť. Ale ešte k deťom napadla jedna vec a nezabudnite, čo ste chceli povedať, len k deťom poviem ešte jednu vec, že pre deti je prirodzené, ono je to prirodzené pre nás všetkých, akoby až od narodenia až po smrť, ale je prirodzené, že na nebezpečenstvo alebo ohrozenie reagujú tým, že majú tendenciu akoby vyhľadávať niekoho, ku komu sa pripútajú. Čiže sa v nich akoby oživí, nabudí to, čo psychológovia poznajú pod pojmom vzťahová väzba, že, alebo pripútanie, že hľadajú niekoho, kto sa o nich postará, alebo hľadajú niekoho, kto ich ochráni alebo kto naplní ich potreby, lebo keď si predstavíte bábetko alebo malé dieťa, je hladné, je mu zima, je osamelé, nič z toho ono samo pre seba nedokáže urobiť. Jediné, ako sa vie o svoje potreby postarať, je, že začne plakať a niekto príde a postará sa. A toto vlastne je akoby jediná zmysluplná stratégia pre bábetka. A ako rastieme, tak tá stratégia
je nielen o tom, že plačeme, ale treba už vieme zakričať mama, alebo vieme za mamou utekať a tak. A v podstate je to akoby taká kľúčová stratégia ešte aj do tínedžerského veku. Takže to, s čím treba rátať, je, že aj keď to tie deti nemusia akoby priamo prejavovať, ale niekde tá potreba toho, že nejakého druhu uistenia a také pomoci s tou emocionálnou reguláciou od druhého človeka, to tam určite je. Niekto ste chceli niečo hovoriť? Ja som ako pedopsychiater a ja mám skúsenosti s tým, že u malých detí predškolského veku, ktorý ten stupeň mentalizácie ešte nie je taký zrelý, u nich je vhodné, aby si to prehrávali, tú stresovú situáciu, napríklad v podobe hry alebo v podobe kresby. A vlastne oni tam znovu nadobudnú pocit, že majú takú kontrolu nad situáciou, lebo pri tej traume nemajú kontrolu nad tou situáciou a tým, že sa to prehrajú, tak im to pomáha. Hej. A možno má zmysel, akoby im pomáhať, akoby, aby sa tá situácia, ktorú opakujú alebo ktorú prehrávajú, vyvinula dobrým spôsobom. Nie? Že aby tam došlo k nejakému utišeniu, k pomoci, aby to nejako dobre dopadlo. Hej. Ale to už sa dostávame už aj do takých ako sfér terapeutických. A to možno úplne týmto smerom dnes ešte nepoďme, že zostaneme trošku ešte aj pri tom vysvetľovaní alebo porozumení tej traume. A je tu ešte jedna zdvihnutá ruka od Zuzky. Ak chcete, tak sa kľudne opýtajte. Dobrý deň. Ja som sa chtěla zeptat, ohledně teda, jak ešte sa tu teď zešlo to téma těch dětí, jenom tak okrajově, spíše spojené s tím uzdravením. Že když dítě v mladším věku prožije nějakou traumu a jak jste řekla, tak v rámci svých rodičů na ní může zapomenout nebo ji prostě vytěsní ze své mysli, a potom v nějakém vyspělejším věku, buď teenagerském nebo i dospělém, si vlastně začne na tu traumu že vzpomínat a začne vlastně mít tyhle tu zranitelnost a ty intruzie a různé tyhle ty, tak je jediná, jako, jak se s nimi tím ten člověk má vůbec vlastně vypořádat, ať už je to skrz jako terapiu nebo takto, protože vlastně referuje k něčemu, co se mohlo stát 10 až 10 let zpět. Hej. A ono to vôbec není zriedkavé, že sa to takto deje, lebo väčšinou človek potrebuje nejakú mieru, akoby, ak to nie je tak, že tú zraniteľnosť prinesie nejaký ďalší stres, alebo ďalšia trauma, alebo nejaké ďalšie ohrozenie. Ale ak tá zraniteľnosť príde, nazvem to tak, akoby sama od seba, tak to môže byť aj preto, že prišiel ako keby vhodný čas a sú vhodné podmienky na to, aby človek otvoril tu nazvime to 13. komnatu. A vtedy to naozaj väčšinou chce terapiu, lebo je ťažké cez to akoby sám prejsť. Tam je veľa komplikácií, ktoré môžu súvisieť s tým, ako sa k tomu naozaj rodičia postavili, ako by sa k tomu postavili aj dnes a tak ďalej, ktoré môžu tú cestu uzdravovania ľuďom skomplikovať. A to, čo môže pomôcť, je zase akoby to uvedomenie, že tá zraniteľnosť nie je problém, že ona je naozaj možno prvým krokom k uzdravovaniu. A druhá vec, že človek potrebuje akoby s tou zraniteľnosťou zaobchádzať čo najtrpezlivejšie, najláskavejšie, najsucitnejšie. Tam potom tým lepšia je prognoza, čím viac dokáže mať človek sucitu so sebou. A ak ten sucit so sebou nedokáže mať, tak potom tá úloha, či už terapie, alebo tých ľudí, ktorí okolo neho sú, je pomôcť mu toto vybudovať. Myslím si, že ľudia, ktorí sa cez to dokážu dostať, povedzme, sami bez terapie, tak sú asi ľudia, ktorí majú akoby kapacitu takú sebasúcitnú, respektíve, ktorí sa stretnú akoby s takouto odozvou od okolia, takže im to pomôže vytvárať nejaké súcitné. Akoby nie, ten súcit, on tak ako keby nesie a objíma tú zraniteľnosť a hojí. Ale keď nie je dostupný, tak tá zraniteľnosť zostáva vlastne taká vystavená a nemusí sa hojiť. Takže to je asi moja odpoveď. Super, ďakujem.
Môžem sa ešte ja spýtať na jednu vec k tomu, čo sme hovorili. Uh-huh. Máme tu na tiež našom zariadení okolo 80 ľudí, väčšinou sú to mamičky a deti rôzneho veku. A aj som kvôli tomu prišla neskôr, že sme tiež riešili to, teda rozmýšľali nad tým, že ako sa im ďalej venovať, aký program vytvoriť a tak. A moja skúsenosť toho teda dvoj, trojtýždňového ich pobytu je tá, že tie detičky aspoň zdá sa, že sa celkom pekne adaptujú na to prostredie, ale mamky, mamičky tak rôzne. Ale to, čo ma najviac nepokojuje a k čomu sa chcem teda aj spýtať, tak to je určitá skupina mamičiek, o ktoré mám osobne obavu, pretože vidím na nich, že oni sa uzatvárajú sami do seba, sú väčšinou času trávia na mobiloch, sledujú situáciu na Ukrajine. A práve tá skupina tých mamičiek, mám obavu, že upada do depresií, že tento stav nie je dobrý. A moja otázka je, že lebo ja som typ skôr taký tolerantný, že vyčkávam, až sa vzbudí nejaký ten záujem o rozhovor a tak, ale chcem sa spýtať, mám voliť nejakú podľa z vašich skúseností aj nejakú takú cestu trošičku takého natlaku, aby som ich donútila k činnosti, alebo je to na mieste, že budem čakať, až oni sa nejako uvoľnia, prejavia záujem. Hej, pýtate sa veľmi dobre a úprimne pravdu povediac ja neviem. Ja som tiež ten človek, čo čaká, čo ako keby, pre mňa je strašne ťažké akoby vyvinúť nejaký nátlak alebo čosi také. A tak mi je to veľmi akoby proti srsti, takže pre mňa by to bolo ťažké. Asi za mňa, a to neviem, že to je správna odpoveď, za mňa by také kritérium bolo, že nakoľko tlačiť, že či sú to mamičky, ktoré majú deti a tie deti ich potrebujú. Lebo ak ich tie deti potrebujú, tak minimálne akoby cestu sa dá tlačiť a aby oni boli k dispozícii tým deťom. A aby k ním boli dispozícii, tak im boli k dispozícii tým spôsobom, ktoré tie deti potrebujú. A ak to tie mamičky nedokážu, pretože sú depresívne, tak ako keby nech skúsia s tou depresiou niečo robiť kvôli tým deťom. Práve v tom je ten problém, že oni majú maličké deti a nechali ich dajú ich do hernia a spoliehajú sa na to, že niekto sa im tam venuje a tým pádom ani oni nemusia robiť ani tie povinnosti, ktoré keby boli niekde samé, tak by museli sa o tie detičky starať. Ja to ma znepokojuje, tento stav. Áno, a toto možno je také, čo môžete urobiť, je, že viacej ich vťahovať do tej starostlivosti o deti. Že väčšinou, moja skúsenosť je, že aj tie že nie je to 100%, ale aj veľmi traumatizované mamičky sa vedia ako keby preladiť a prepnúť, keď musia kvôli deťom. Že niekedy deti sú ako keby najlepší spôsob, ako mamičky vyťahnuť z traumatizovaného stavu. Takže možno, že toto je spôsob, ako k ním preniknúť. No, uvažovali sme práve teraz o tom, že vytvoríme celý program toho fungovania tých detí, školu, vzdelávania a podobne. A že tam budeme sa snažiť nejakým rozdeliť úlohy, aby oni tu neostávali v pasivite, ale aby zobrali zodpovednosť za to proste ako doma. Hej. Takže, ďakujem. Ďakujem aj ja. A ja by som vás možno poprosila, že dali by sme si pauzu. Ja si aj zažnem svetlo, aj si myslím, že je čas. A nezabudnite na otázky vaše a po pauze by sme pokračovali. Teraz je 24, takže 35, 45, 18:40. Dobre? 18:40 sa uvidíme. Ďakujem pekne zatiaľ, veľmi. A budeme pokračovať. Môžem? A ja musím vlastne spustiť. Áno, nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať na jednu vec, vzhľadom na to, čo sme hovorili o tej traume, že vlastne z tej traumy sa dostávam aj tým, že získam takú kontrolu, hej, ako keby nad tým svojim životom. Čiže moja otázka je, že či vlastne v tom, ako sem prichádzajú teraz tí Ukrajinci do niektorých zariadení, vlastne, kde sa im venuje veľká taká nejaká pozornosť alebo starostlivosť, nie a nemusí byť možno aj také kontraproduktívne vlastne tej kontrole, že či nie je vlastne lepšie, že čím skôr, ak sa teda dá urobiť to, aby tie mami trebárs mohli byť čo najrýchlejšie také samostatné byť teda s tými deťmi a že či toto práve nie je taká kontraproduktivita voči tomu, hej, že vlastne niekto sa o nich stará, všetko im vlastne dáva a tak, že či
To je asi moja otázka, no, že ako to vidíte. A vy robíte alebo ste v kontakte s nejakým takým centrom, ktoré takto nejako funguje? Nie sme v kontakte. My práve máme iba medzi nami niekoľko rodín takýchto, čo zobrali práve k sebe matky s deťmi. Práve, že tie podmienky sú akraje také, že treba znení ani samostatné to sociálne zariadenie alebo tak, hej, takže preto sa aj pýtam, že či to, no, že nakoľko je to teda potom pre nich také, že či radšej naozaj to dočasne neriešiť a potom sa pokúsiť im nájsť nejaké miesto, kde môžu nejak fungovať oni samostatne, alebo takže čo si myslíte, že bude lepšie pre nich, lebo chceme tak trošku tie naše rodiny, ktoré sú také veľmi otvorené a chcú tak brať teda tieto detičky s maminami z Ukrajiny, že ich tak trošku v tom vyučiť, hej, alebo tak vyedukovať, hej, že aby boli pripravení presne na takéto veci, že začnú možno tie posttraumatické veci sa u nich prejavovať a tak. Ja si myslím, že je to vždy také akoby trochu aj hľadanie, že čo bude pre koho najlepšie. Určite to, čo vravíte, je pravda, že keď človek má akoby lepšiu kontrolu nad svojim životom a má možnosť akoby sa rozhodovať o tom, čo urobí a má možnosť možno nejak sám ovplyvniť, hej, alebo aj sám sa zaslúžiť o to, čo urobí a tak, tak to určite napomáha. Druhá vec je, že môže byť, že to otrasenie tým traumatickým zážitkom môže na nejaký čas človeka tak akoby znehybniť alebo zneschopniť. A práve akoby to hľadanie tej miery, že viete, že keď človek musí, tak musí a možno to zvládne, ale možno, že by mu dobre padlo, keby mal chvíľu dlhšie na zotavenie. A niekedy to nemusíme vedieť odhadnúť. Že nemyslím si, že na to je nejaká jednoduchá odpoveď, ale možno tiež je to o takom akoby pýtaní sa a získavaní spätnej väzby, hej, načúvaní a vnímanie takých jemných signálov, že keď vy sa v tom cítite dobre v tom pomáhaní a vidíte, že vnímate aj nejakú takú akoby aktívnu spoluprácu, je to iné, ako keď začnete mať akoby dávam, ale niekedy začnete mať taký pocit, akoby nie úplne, nechcem to tak povedať, ale že také akoby, že zneužitia a teraz akoby nemyslím tým túto konkrétnu situáciu, ale trebárs aj v terapii, viete, že niekedy cítite akoby takú to vzájomné, že síce veľa dávate, ale cítite, ako ten človek spolupracuje, ako robí maximum, hej, ako keby sa aj on do toho dáva. A potom niekedy máte ten pocit, že vy do toho dávate a ten druhý len berie a nedáva do toho, hej. A to je ako keby vtedy je dôležité, aby my sme cítili, že ako sa v tom máme a vedeli reflektovať ten svoj pocit. A toto býva už taký signál, že možno toto nie je ono. Hej, že nás v terapii učili a podľa mňa je to celkom dobré pravidlo, že nerobte pre človeka to, čo pre seba môže urobiť sám. A možno je to dobré pravidlo aj v tejto situácii, že nerobme pre druhých to, čo pre seba môžu urobiť sami. A možno akoby radšej vytvárajme priestor pre to, ale viete, ja teraz sa cítim trochu taký fakt ako teoretik, lebo tí z vás, ktorí trebárs máte ubytovaných tých ľudí alebo pracujete v tých zariadeniach alebo ste dobrovoľníci, tak vy to vidíte úplne inak. Takže ja naozaj ani si úplne nestojím za tým, čo hovorím, ako to platí v tejto situácii. Takže nemám na to nejaký akoby jasný recept. A ak chcete niekto k tomu povedať a máte pocit, že to môže byť užitočné, tak kľudne sa pripojte. Ja by som možno teda k tomu len povedala, že my máme tiež tri rodiny. Všetky majú deti od jedného roka až po 15. Ale asi najväčší problém je v tom, že oni by sa aj osamostatnili, ale v podstate nie sú schopní toho finančne. To je sice sociálny problém, ale nájsť im bývanie tak, aby oni z neho, aby z tých dávok, ktoré teoreticky možno dostanú, vyžili a zaplatili si aj keď nejaké sociálne bývanie, to je zatiaľ bez šance. Máme tam maminu, ktorá má jednoročné dieťa, trojročné dieťa a je s ňou jej brat, ktorý má 16 rokov. To znamená, ľudia, ktorí nemajú žiadny príjem, ani ho mať tak ľahko nebudú, jedne tie dávky hmotnej núdzi a nie sú schopní z ničoho žiť. Takže, a napríklad je to konkrétne tiež žena, ktorá
ktorá by potrebovala, aby sa osamostatnila, lebo je práve v takej tej etape, že sa postarajte. Takže asi toľko len. Hej. A možno, že ma to tak akoby privádza, ale to je naozaj skôr taká úvaha, ktorú nedokážeme nejak úplne rozviesť a už vôbec nevyriešiť. Ale to, že vždy, keď sa dostávame k takej ako keby nejakej téme, ktorá zahrňa akoby ľudí, ktorí potrebujú pomoc, zároveň akoby ľudí, ktorí nejakým spôsobom, akoby je to nejaký sociálny problém, spoločenský, akoby širší problém, tak tam nikdy nie sú ľahké riešenia. A nikdy nie sú ako keby pre všetkých rovnaké. A myslím si, že teraz sme v tej fáze, keď ešte je veľa také akoby ochoty pomáhať, a že toto bude stále ťažšie, lebo stále bude zjavnejšie, aké komplexné to prináša problémy. A že pre nás bude dôležité asi len akoby si tak zachovať takú schopnosť vnímať tie veci trošku aj s takým nejakým nadhľadom, že skrátka nie sú ľahké riešenia, že niekedy to skrátka je komplikované, niekedy sa niečo pokazí, niekedy niečo my pokazíme, že mať, akoby, mať tú toleranciu k tomu, že nedá sa to ľahko skrátka. A ani oni to vôbec nemajú ľahké, ale ani my to nemáme ľahké, nemajú to ľahké akoby ľudia, ktorí sa chcú o nich postarať, nemajú to ako keby no a že nemáme odpovede hneď. Tak to je. Aj to je svojím spôsobom normálne v takej nenormálnej situácii, že nevedie. Ja mám otázku v situácii, ktorá sa pripravuje a rozmýšľam nad tým, vysvetlím, že čo to bude za situácia, že či sa vieme nejako lepšie pripraviť, aby sme neznásobili traumu. Totiž to teraz som zapojená do takého procesu, že pripravuje sa nový systém presunu väčšiny utečencov, že privezú sa napríklad vlakom. 4 hodiny budú vo vlakoch, vo vagónoch utečenci cestovať napríklad do Trnavy. Som z Trnavy. Tu zostane v Trnavskom kraji jeden vagón ľudí, nech 50-80. A my ako tlmočníci, žiadala som, že mali by byť prítomné aj sociálni pracovníci, budeme mať čas, aby sme ich rozdelili, oni budú vedieť, kam idú, ale aby sme im dali informáciu, rozdelili do autobusov a oni už pôjdu na ďalšie miesto v tomto presune. Preto som sa aj pýtala na nejaký materiál do ruky a taký v krátkom čase nejakým spôsobom dostupný, že aby sme neznásobovali stres, pretože jedna informácia je faktická. Kde idú, čo idú, čo budú robiť. A druhá, čo im povedať, okrem toho, že im dáme linku, ktorú môžu zavolať, hej, že to aj nájdú a tak, že takéto formálne informácie, ale že čo im môžeme povedať a dať do ruky, aby boli spokojné na tej prestupnej stanici, že idú ďalej a tam už bude pokoj, aby sa neznásobil stres, alebo či vôbec za tak krátky čas, nech pol hodinku, kým ich rozdelíme, či máme čas, či treba niečo začínať. Čo s tým? Toto neviem, pretože mňa zarazilo, ja som robila v havarijnom plánovaní v krizovom manažmente, už som na dôchodku, v krizovom štábe, použil tiež už dôchodca, ale robí, taký, že my tých ľudí zmanipulujeme. Hovorím, Stano, to čo hovoríš? Hovoríš o ľuďoch, ako ich budeš manipulovať. Tak aby som proste, ja neviem, už rozmýšľam aj nad tým, ako pripraviť tých ľudí, ktorí budú komunikovať. To môžu byť študenti, môžu byť len tlmočníci, možno zoberú to iba ako tlmočenie, túto svoju úlohu v tomto momente, aby sme nenarobili nejaké škody, či sa máme nejako pripraviť, či im môžem urobiť školenie nejaké také, a čo s tým? Toto mám teraz problém, že čo, nemáme veľa času, ale myslím si ja to tak cítim, že musíme sa na to pripraviť nejako, aby sme im viac neuškodili, aby sme ich ukľudnili, aj keď na krátky moment toho prestupu z jedného transportu do druhého. Ja som veľmi rada, že hovoríte toto, lebo my sme vlastne aj s kolegami a kolegyňami sme tak akoby už dávnejšie rozmýšľali nad tým, že
ako by mať dosah na tých ľudí, ktorí prichádzajú, naozaj treba cez nejaký jednoduchý leták alebo cez niečo, kde by mali poprvé informáciu, že aké to pre nich môže byť, naozaj také akoby, nevravím hneď o traume, hej, ale o strese a o tom, aké to akoby, čo je normálna reakcia na nenormálnu situáciu. A zároveň akoby by tam mohli byť nejaké informácie k tomu, kde hľadať pomoc, keby potrebovali, prípadne kde hľadať pomoc pre svoje deti a podobne. A takže som veľmi rada, že to hovoríte, lebo toto je presne jeden z takých spôsobov, akoby to miesto, kde by sa k tým letákom mohli dostať a respektíve miesto, kde by mohli byť aj možno kolegovia, ktorí majú nejaké školenia v krízovej intervencii a kde by mohli prípadne s nimi byť v kontakte, tak mám taký nápad, ak by ste chceli, skúste sa mi len potom ozvať na mail a môžeme skúsiť akoby rozmýšľať. Jedna taká vec, akoby, ktorá hneď teraz mi napadla, je, že ak by niekto z tých ľudí, o ktorých budete vedieť, že ja som sa aj prepojila na iný internet, tak dúfam, že bude lepší. Teraz som na mobile. OK, ďakujem. Možno si aj ja vypnem kameru, nech sa na mňa nemusíte dívať. Čiže prvý nápad je, že kohokoľvek bude zaujímať, akoby, a môže pre ňo byť užitočné niečo z toho, čo som povedala na tom webinári, tak môže to byť k dispozícii. Tie materiály, ktoré sme vám poslali, môžete tiež nejakým spôsobom ďalej šíriť, akoby, ale určite s nejakým akým, takým vysvetlením. Druhý nápad, čo by som k tomu mala, je, že ak by som vedela o nejakých materiáloch, alebo kdokoľvek z vás, akoby, alebo keď by sme vytvorili nejaké materiály, tak môžeme urobiť to, že do toho adresára vám všetkým, ktorí vlastne ste, od ktorých adresy máme, že by sme vám to poslali, čiže by sa dostali k vám, ale môžeme byť aj nejako priamo v kontakte a možno, že niečo ešte domyslíme spolu s tými kolegami, s ktorými tak nejako viacej o tom komunikujeme. Tak dobre, že o tom hovoríte. Ja som veľmi rada, toto dáva úplne zmysel. Tak viem, že nejaké materiály treba sú zavesené aj na webe, kto pomôže Ukrajine, alebo tak, alebo aj Liga za duševné zdravie má, ale tam by bolo naozaj ideálne mať niečo veľmi jednoduché. A tak skúsim porozmýšľať a skúsime s kolegyňami a uvidíme možno niečo vymyslím. Ďakujem pekne. A je tu ešte jedna zdvihnutá ruka. Ak máte ešte stále tú otázku, ktorú ste mali, tak sa kľudne spýtajte. Už som unmute. Ja som mala vlastne pripomienku ešte k tomu predtým, lebo to bolo ku konkrétnej situácii, že sú tam matky a teraz deti sú niekde v herni. A tiež si myslím, že ten cieľ je, aby čo najskôr získali ten pocit, že som schopný sa postarať sám o seba, o svoje dieťa, som užitočný a život sa dostáva do normálu. Čiže príliš to uľahčovať asi veľmi nepomôže. Jasne, po takej stresujúcej situácii sa ľudia potrebujú, sa aj tie mami potrebuje sa v pôde vyspať, ale ako náhle je teda vyspatá, je najedená, vidí, že je v bezpečí, tak naozaj ju zapojiť do toho, aby sa o to dieťa starala a keď to nezvláda, tak je to jasný signál, aha, tu sa niečo deje a potrebujeme zasiahnuť s nejakou psychoterapiou. Lebo to sú známe veci, že aj vojaci sa môžu neholiť na najvyš jeden deň, hej? Lebo vtedy si oddychnete, ako náhle je to dlhšie, vypadnete z toho rytmu, už sa teda ťažšie do neho vracia. Druhá vec je, že teraz, keď sa hovorí o tých vlákoch, nedávno bolo to školenie asistu. Ja si myslím, že to je tiež veľmi dobrá cesta. Z tých dobrovoľníkov však bolo tam vyškolených nás dosť a určite by sa našli takí, ktorí by na tieto miesta v tie časy prišli a proste spraví sa asistou, skupinou a alebo aj možno cestou vlákom, že by sa to dalo. Ja neviem. Možno, že no je to uzavretý priestor, čiže do toho kupe neviem. Či to nie je inak zlý nápad. No, tak ten nápad s vlakom mala dcera. Hej. Šipka.
Hej, to je ďalšia vec, ktorá môže byť, že existuje naozaj už zoznam ľudí, ktorí sú vyškolení v takej krízovej intervencii, ako vravíte v tom asiste. A to je skupinová taká pomerne rýchla intervencia, ktorá by sa dala robiť na mieste, to je pravda. A ak sa nájdú ľudia, ktorí sú ochotní, tak my sme práve akoby rozmýšľame nad tým spôsobom, ako ten zoznam tých ľudí dať tak k dispozícii, aby ľudia, ktorí práve majú kontakty s utečencami, sa priamo na nich mohli obracať, aby vlastne sa dostali na tie miesta, kde vás treba. Tak to je super, že o tom vravíte. Teda môžem pridať ešte, toto tu máme zoberáme. Neviem, ktorá pani to bola. Myslím si, že aj pani Ďuranová sa na to pýtala, že ako netraumatizovať tých ľudí. A viacerí ľudia majú tieto obavy. Čo sme sa my teda naučili s tými skúsenostiami, ktoré máme, je jedna vec, že jednak v podstate tá trauma sa ešte len tvorí. Hej. To, že zažili traumatickú situáciu, ešte neznamená, že z toho budú traumatizovaní, pretože to v podstate je od nás, od prostredia a od situácií, ktorých sa budú teraz nachádzať, čím tá trauma zostane. A jedna z možností, ako im pomôcť spracovať tú traumatickú situáciu, je nechať ich vyrozprávať. Alebo proste tak, ako to oni potrebujú. Či pritom bude spať na hlave, či pritom bude skákať, či pritom bude kojiť, či pritom bude vysávať, ja neviem, čokoľvek, alebo bude pritom kričať, plakať, ale proste nechať ju, alebo ho, alebo to dieťa v podstate dopovedať a vyrozprávať tak, ako to on potrebuje, bez toho, že by som ja mala potrebu a nutkanie do toho zasahovať v tom aj vysvetľovaní, usmerňovaní, upokojovaní, že je to v poriadku. Nie je to v poriadku to, čo oni prežili a akúkoľvek v podstate emóciu tam oni zažili alebo akúkoľvek situáciu tam oni zažili, ja som to nezažila. A neviem im to povedať. Čiže jediné, akože v podstate najbezpečnejšie, čo pre nich viem urobiť, je, že im dám ten priestor, že si to celé môžu povedať. A v podstate to je tá teória toho spracovania toho emočného náboja, že keď má ten človek možnosť spracovať si ten emočný náboj a vyrozprávať to, bez toho, že niekto mu tam bude dávať, že ale vieš, však jasne, ale to je v pohode, však mohlo to byť aj horšie, však ľudia tam aj zostali a nevedia sa dostať naspäť. To je jedno, pretože on nezažil tú situáciu, ktorú zažije človek, ktorý tam zostal, on žije túto situáciu. Čiže týmto by sa možno, že mohlo veľa ľudí ako keby nedostať do toho, do tej traumy, hej, že v podstate budú mať ten priestor na to, že áno, nebolo to príjemné, ale proste som teraz v bezpečí, sú tu ľudia, ktorí mi chcú pomôcť. A to, že je vojna na Ukrajine, neznamená, že je aj tu a v podstate sú tu prostriedky na to, ako sa dostanem ďalej. Jednou ako z tých možností, ako ich možno, že im pomôcť sa zaradiť aj do toho ďalšieho života, je to, že aj keby som bola v situácii, že nemám robotu, tak pozrite sa, tu máme úrad práce, môžeme sa tam ísť pozrieť, takéto roboty sú tam k dispozícii. Povedzte mi, ako máte kvalifikáciu, aké jazyky ovládate, čo by ste teraz bola schopná robiť, možno, že na koľko hodín práce si trúfate. A myslím si, že v podstate veľa ľudí ponúka takéto čiastkové práce aj momentálne bude ponúkať, lebo im chce pomôcť. Že toto všetko sú také proste veci, ktoré sú z rôznych smerov odporúčané, že je akože, že je možnosť im akože ich zapojiť a nechať ich hlavne, ale to nech povedia to, čo potrebujú, že bez toho, akože bez toho nutkania toho môjho zásahu. Že ja si myslím, že je to takto. Ďakujem. Sú to ďalšie ľudia prihlásení, tak pani Jarmila. Aj vyplaje za plaznovu. Dobrý den, dáno, zdravím všechny. Já jsem chtěla říct k těm, moc jsem souhlasila s tím, co říkala paní přede mnou, ohledně toho, že se potřebují ty maminy cítit užitečné. Ten člověk potřebuje mít pocit, že to všechno, co zažil, je, stalo se to, ale pořád potřebuji mít ten pocit, že k něčemu jsem těším, že jsem nějakým způsobem užitečná. A někdo se nemůže dostat do práce, někdo nemůže hnedka najít si nové bydlení, někdo neví, jestli tady zůstane, nebo se bude vracet domů, mnozí z nich se chtějí vracet domů a mohou být velmi nerozhodní a mně přijde, že jakoby každý opravdu má tu stabilizační fázi jinak dlouhou, jiný čas potřebuje na to, aby si odpočinul, vyspal, dal se dohromady, ale že užitečné může být i to, když je přizvete nejenom k tomu, aby se postali o svoje děti,
ale rozdělíte jim ty úkoly, kdo si která maminka vezme službu v té dětské herně, jakým způsobem může pomoct v kuchyni nebo pomoct něčím jiným, tak aby mohli dělat to běžné, co by byli dělali i doma a měli pocit, že mají nějaký přínos, že dostanou vlastně nějaký úkol, který mají dělat, ale nedostanou ho s tím pocitem, že je špatně, že sedí. Dostanou ho, jako jsou pozvané k tomu, aby pomohli, protože to umí. Jo, to mně připadá, že je důležitá věc. A pak to, co jsem chtěla, aby zaznělo, je to, co zaznělo na tom kulatém stole, o kterém byste mluvila z té psychiatrické společnosti slovenské. Tam mě přišlo hrozně důležité, no pro mě sdělení zajímavé, to, že na Ukrajině pořád je psychologická, psychiatrická, psychoterapeutická péče velmi stigmatizovaná. To znamená, že jít k psychologovi nebo jít k psychiatrovi nebo mluvit o svých problémech, znamená, že jsem blázen a že nezvládám a že jsem špatný člověk a nemělo by se to dít. Takže v tom mě přijde moc důležité právě ten leták nebo ten způsob, jakým těm lidem, kteří prošli traumatizujícími situacemi, vysvětlit to, že to, co prožívají, je v pořádku a že ta péče neznamená, že jsou blázni. Že jde jenom o to, že se mohou cítit lépe a že je tady nějaká cesta, která jim může pomoct, ale pomoct jim pochopit to, že to není prostě stigma. To jsem chtěla tomu říct. A pak jsem měla ještě jednu poznámku k těm dětem, a to bylo to, že jim doopravdy hodně pomůže hra, protože se děti se učí hrou, všechny situace ve svém životě se učí pomocí hry, je to ten nejpřirozenější způsob. Takže to, že si budou hrát s čímkoliv, jakkoliv, je velmi léčivé a opravdu se můžeme potkat s tím, že budou pořád dokola si odehrávat válečnou situaci, budou si stále dokola hrát na vojáky, dokud se vlastně ta stopa nevyčistí a nebudou se cítit líp. No, takže hrát si i s dospělými, ale i mezi sebou na sami. No, tak jsem chtěla k tomu. Mám přijde. Děkuji. A jinak si myslím, že každá hra, ak je to, že ten léčivý potenciál sa znásobuje, keď je to naozaj ako keby hra v interakcii, hej, že je tam ako keby, že to nejde len o hru, ale ide ako keby o niečo, čo robíme spoločne. A obzvlášť, ak hovoríme teraz o utečencoch, tak to sú ľudia, ktorí majú spoločnú traumu. A ľudia, ktorí majú spoločnú traumu, môžu ako keby spoločne spracovávať. Že to môže mať ako keby takú špeciálnu silu, lebo keď si predstavíte aj ako keby také iné, povedzme, že tie prírodné spoločenstva, oni tiež vedia zažiť hrozné veci, ale akoby to, že tá komunita existuje spolu a že spolu tým prechádzajú, to vytvára obrovskú silu resiliencie. Že ak by sa ako keby darilo v tých akoby menších alebo väčších skupinách, kde tí ľudia dočasne sú alebo kde bývajú a kde ich je viacej, že vytvoriť nejakú akoby atmosféru toho spoločenstva, že my sme tu spolu, pretože že sme zažili niečo spoločné, čo nás spája, čo ako keby bolo pre nás ťažké, že toto by mohla byť akoby tiež taká cesta. Takže to ma napadlo ešte k tej hre, že tam ako keby zase tá vzájomnosť a tá interakcia môže mať veľký význam. Mhm. Ďakujem. Hej. Katka, ty si sa chcela niečo opýtať? Už dávnejšie. Tak ja vás všechny zdravím z Čech. Hezky podvečer. Ja som spíš měla ešte takovou poznámku. Vlastne sa to vztahuje k tomu, o čem mluvila pani Jarmila. Ja som taky v kontaktu s niektorými kolegy přímo z Ukrajiny. A přesně oni zmiňovali to, že je tam hlavně psychiatrie, ale částečně psychologie hodně stigmatizovaná a často ti lidé mají tendenci somatizovat svoje potíže a hodně vyhledávají potom somatické lékaře s tím, že třeba že je tam nějaký somatický projev úzkosti nebo somatizovaná deprese. Takže si myslím,
vzhledem k tomu by bylo dobré třeba edukovat i praktické lékaře, internisty, pediatry, aby se jim tahle informace taky dostala, že ti lidé mohou být traumatizovaní a může se to projevovat i tímto způsobem. A já mám určitou, i když hodně omezenou zkušenost s migranty z Blízkého východu, taky z oblasti, kde probíhaly válečné konflikty, třeba ze Sýrie, z Iráku. A já vím, že zase je to úplně jiná kultura a tak dál, ale nevím, právě souvisí to taky s tou stigmatizací. Ti lidi mají třeba i jinou představu úplně i o mentálním zdraví a v podstatě nedokážou popsat ani svoje emoce a potom nejsou na to zvyklí nebo vůbec o emocích mluvit a myslím si, že se to může objevovat i u lidí z Ukrajiny a oni potom vlastně o tom, co prožívají, zase mluví skrz ty tělesné symptomy. Takže jsem měla zkušenost, že třeba mluvili hodně o bolestech hlavy, břicha, zad a tak dál a byli to dospělí lidi, ne, nebyli to teda děti. Tak jenom na to jsem chtěla upozornit a potom jenom ještě krátká poznámka k těm letákům nebo stručným materiálům, o kterých jste mluvili, tak já jsem se snažila něco stručného sepsat pro organizaci pro pomoc uprchlíkům v Čechách. Je to jenom takový jako základní materiál právě pro dobrovolníky anebo i třeba pro příbuzné těch Ukrajinců, kteří už delší dobu žijou tady a objevovali se potom takové prosby o pomoc s tím, že vlastně neví, jak s těmi nově příchozími, kteří jsou traumatizovaní, jak s nimi mají mluvit. Takže vlastně něco třeba pro laiky úplně mimo oblast duševního zdraví a nejenom teda pro ty přímo zasažené, ale i pro ty lidi, kteří se pohybují kolem nich. A byly tam vlastně potom kontakty i na různé krizové linky, krizová centra, kde vyhledat pomoc. Takže takhle to je všechno. Máš, Katka, někde ten leták, jakoby je někde na webe, alebo víš nám ho poslat? Alebo... Myslím, že na stránkách Organizace pro pomoc uprchlíkům, já to mám ve Wordu, to mám sepsané. A teď měli další, ještě, já se omlouvám, jsem do toho vstoupila, povídej klidně. Len som chcela, že keby si náhodou mala link, vieš, že ľudia posielali do chatu všelijaké linky, že keby náhodou si ho objavila, tak ho môžeš tam poslať, trebárs, vieš, že si to budeme vedieť nájsť všetci. Teď asi link úplně nenajdu rychle, ale je to na těch stránkách Organizace pro pomoc uprchlíkům, nebo můžu, kdyby měl někdo zájem, třeba do mailu. Dobré, děkuji. Tak taky děkuju. Mne napadlo, my jsme rozprávali s jednou kolegyňou z Ukrajiny tiež, ktorá je tam vlastne prezidentkou EMDR asociácie ukrajinskej. A keď ja som spomenula, že som sa dopočula, že na Ukrajine akoby tá psychologická pomoc, že to môže byť trochu stigmatizujúce, že môžu mať trochu zabrany ľudia vyhľadávať alebo rozprávať so psychologmi, tak ona mi vravela, že do určitej miery je to pravda, ale že oveľa lepšie reagujú na to, že sú ochotní nechať psychologa, aby pomohol ich deťom. A že potom cez deti sa vedia akoby tí psychologovia dostať k mačkám. Takže možno aj to je trochu taká akoby možnosť, že najprv ako keby ponúknuť pomoc dieťaťu a cez dieťa vlastne osloviť aj mamu alebo teda rodiča. To už len taká poznámka k tomu. A ďalšia vec je, že vlastne medzi vami aj spústa nepsychologov a dobrovoľníkov a tak. Takže pre vás akoby toto nie je problém, lebo voči vám by nemali v tomto zmysle zabrany, ale aj čo sa týka nás ako psychologov, že je úplne OK akoby používať jazyk, ktorý nie je veľmi psychologický, hej, že to, čo ponúkame, nie je psychoterapia, je to naozaj nejaká podpora, nejaká akoby podpora takého uzdravujúceho vnútorného potenciálu, hej, nejaké resiliencie, nejaké kapacity sa zotaviť z tých ťažkých vecí. Keď
hovoríme o traume, ale napríklad aj o depresii ako následku nejakého traumatického zranenia, tak je zaujímavé, že tá trebárs posttraumatická porucha alebo depresia, že oni nie sú sami o sebe vyslovene len následkom nejakého stresu alebo traumatického stresu, ale že sú následkom nedostatku zotavenia. Hej? A to je to, že akoby my môžeme zažiť stres, a už to bolo trošku spomenuté, že my môžeme zažiť stres alebo môžeme zažiť traumatizujúcu situáciu, ale ak máme z vonkajšieho prostredia nejakú akoby podporne vytvorené podmienky, či už sociálne, ale aj ekonomické, taká tá existenciálne istoty a existenčné istoty sú veľmi dôležité. A spolu s nejakými vnútornými kapacitami, ak sa tie vnútorné kapacity vedie nejako naštartovať, tak skutočne pri jednoduchej traume až 2/3 alebo 3/4 ľudí sa spontánne zotavia. Čiže to, čo my môžeme akoby v prvej línii ponúkať, je akoby skôr podporu takého akoby prirodzenej kapacity človeka sa zotaví z traumy a traumatické situácie, až vlastne v druhej línii prichádza to, že tí, čo sa nezotavia, potrebujú viacej pomoci. A tá podpora prvá, to nie je niečo naozaj, tak ako ste vraveli, že vyslovene niečo, čo z toho človeka robí akoby psychologického alebo psychiatrického pacienta, ale je to skutočne nejaký, akoby svojím spôsobom je to kľúčové, tak akoby nejaké tá ponuka toho ľudského zdieľania a podpory. Akurát je fajn, keď my v tom, ako ponúkame to zdieľanie a tú podporu, máme nejaké vedomosti a sme nejako usadení v tom, že rozumieme, že o čo ide a vieme aj ľuďom nejako akoby niektoré základné veci možno vysvetliť a zároveň vieme načúvať spôsobom, ktorý dáva vlastne aj im nejaký pocit, že sú pochopení, že sú nejako vnímaní a že im je uznaný takoby ten ich príbeh. Možno to, aby dokázali nachádzať nejaký aj zmysel toho svojho príbehu. OK. Sú ešte nejaké postrehy alebo otázky? Možno, že... Môžem, ja by som sa ešte chcela opýtať. Na začiatku, ako ste hovorili, že niektorí ľudia pri nachádzaní tej zraniteľnosti začínajú postupovať, že začnú pomaličky otvárať tým emóciám, že ako boli nastavené na ten systém prežitia, že jednoducho postupne to trvá nejaký čas. A vtedy, že môžu naraziť do tých ľudí, čo nezačnú tak hovoriť, že čo to prežíváš, horšie sme prežili a takto. A s týmto som sa veľa tak spätala, čo to sa veľmi často stáva, že keď sa človek to začne otvárať po čase, že veľmi často narazí na túto reakciu, že neprežívaj to a takto. Že ako to vtedy nejakým spôsobom ošetriť na obidvoch stranách, aby obidve strany vnímali, že sú chápané, aj že pohľad je z ich, ako ich optiky správny, ale potrebujú ako keby sa tak prijať, že ako keby tak zasadnúť v takej situácii. Hej, rozumiem. A niečo možno akoby taká úplne najpriamočiejšia, najjednoduchšia odpoveď je práve toto, hej, že povedať obom, že aj toto je spôsob, akým ľudia zvládajú, keď sa im stane niečo ťažké. Hej, niektorí ľudia to zvládajú tým, že to ťažké ako keby posunú úplne dozadu, ako keby to neexistovalo a sústredia sa na to prežitie, na to, aby zvládali, aby dobre fungovali. A to má akoby svoj veľký význam. A na druhú stranu, ale ako keby niekde ten bod zraniteľnosti v nich zostáva. A ten bod zraniteľnosti pre niektorých ľudí je naozaj taký, ako keby malý, že nepotrebujú mu venovať pozornosť, ale pre niektorých ľudí prestáva byť taký maličký. A to si možno tí silní nevedia úplne predstaviť. A možno, že to je dobre im povedať, že viete, že vám sa zdá, že ste to prekonali a naozaj vás to netrápi, že vám to neklope stále na dvere. Hej? Ale sú ľudia, pre ktorých to, čo majú zavreté za tými dverami, to, čo je zranené alebo bolavé, že ich to naozaj vyrušuje, ich to tlačí, ich to bolí, že nie je to niečo, čo dokážu ignorovať alebo niečo, čo dokážu akoby len tak hodiť za plece. A že to nie je ako keby vec slabosti, ale môže to byť naozaj vec toho, že tie nespracované veci, ktoré máme akoby v nervovej sústave alebo ktoré máme aj nejakým spôsobom uložené v tele,
oni skutočne nejakým spôsobom zostávajú akoby živé, napriek tomu, že uplynul čas nejaký. A nevieme to úplne presne povedať, viete, že pre ktorých ľudí sú také akoby ignorovateľné dlhodobo a možno celý život, a pre ktorých ľudí nie. Ale pre tých, pre ktorých nie sú, tak pre nich skutočne to znamená, ako keby to, čo sa stalo niekedy v minulosti, je tým, že je to nespracované, je to ako keby naozaj dodnes prítomné. A tá prítomnosť toho je v tom, že nejaký druh emócií, telesnej bolesti, nejaké vnútorné utrpenie, nejaký druh zranenia ako keby zostáva nezahojený takým spôsobom, že zasahuje do toho, ako žijú dnes, ako keby nedokázali naplno byť prítomní v tom svojom živote, pretože časť ich kapacity, časť ich energie je uviaznutá akoby v tej bolesti, ktorá bola vtedy. A pre týchto ľudí to, aby dokázali práve že byť silní, fungovať a hodiť to za hlavu, tá cesta nejde cez to, že budú pretláčať a snažiť sa násilu ísť ďalej, ale cez to, že sa na chvíľu vrátia a ako keby vysporiadajú tým, čo tam bolo, že to tam zahoja. Potom, ako keby, keď sú zacelení, keď sa toto zahojilo, tak môžu ísť dopredu. Potom môžu fungovať, potom môžu byť silní, potom ako keby dokážu tie veci prekonať. A možno to, čo by mohlo pomôcť akoby pochopiť, ale ťažko povedať, že či na to ľudia by počuli, je to, že v skutočnosti akoby v tom stretnutí sa s tou zraniteľnosťou je taký veľký prejav sily. Že je to akoby prejav sily a odvahy, lebo človek potrebuje byť nejakým spôsobom akoby hrdina, aby vedel čeliť niečomu, čo je bolavé, zraniteľné, slabé. A to stretnutie s tým slabým a zraniteľným nie je akoby samo o sebe cieľom, ale zahojenie toho zraniteľného je cieľom. Hej? Alebo akoby ošetrenie. A keď je to zahojené a ošetrené, tak to prináša nejaký nový druh sily, ešte také dobre, hlbšie zakotvené. Tak neviem, že či to dáva nejaký zmysel, alebo či by to niekoho presvedčilo. Ďakujem pekne, dáva. Najtežšie je mať dočinenia s ľuďmi, ktorí nepočúvajú. OK, máte ešte nejaké otázky? Pardon, ak môžem, ja by som sa chcela opýtať, teda či mi poskytnete profesionálne rady, čo sa týka práce s mladistvím, ktorý v podstate stratil niekoho blízkeho, že ako s ním pracovať. Ďakujem. Priznám sa, že počula som, že či viem poskytnúť nejaké profesionálne rady pri práci s mladistvím, ktorý, potom som nepočula, niekoho blízkeho. Pardon. Ide o to, že máme žiaka, ktorý stratil niekoho veľmi blízkeho. Stratil, okej. Okay. Hej, stratil, ako ja nepočula túto jednu vec. Ďakujem. Zase, keď je to akoby mladý človek, alebo akoby keď ide o dieťa, je to jasné, keď je to mladý človek, je stále platí, že je to dieťa. Že kým je to mladý človek, ešte stále je tam strašne dôležité, ako sa k tomu stávajú jeho rodičia alebo najbližší. Na druhú stranu, v tom období akoby asi adolescencie, tam už hrajú rolu aj rovesníci. Celkom, ale stále ako keby tú stabilitu emocionálnu a takú ako keby taký ten background, takú podporu zozadu, že to je vždy tá pôvodná rodina, tí najbližší ľudia, rodičia alebo niekto taký. Je možné, že ten, koho strátil, je niekto z rodičov. Napriek tomu tí ostatní, ktorí zostanú v tej rodine, tí dospelí sú tí kľúčoví. A inak si zase myslím, viete, že pri strate, to je podobné ako pri nejakom inom akoby potenciálne traumatickom zážitku, že čo môžeme urobiť, je byť k dispozícii a dávať najavo, že nás zaujíma, ako sa ten človek má,
možno byť trochu proaktívny v tom, že nie každý dokáže o tom, čo sa mu stalo, rozprávať. A je to také, akoby zase taká jemná rovnováha medzi tým, že nikoho do toho nenútime, ale zároveň sme trošku viac aktívni ako pasívni v tom ponúkaní sa. Čo chcem tým povedať je, že keď sa raz alebo len tak ako keby jemne ponúknem, veľmi ľahko sa mi môže stať, že ten človek povie, že o tom nechce hovoriť. A keď sa s týmto uspokojím a už sa potom ako keby nepokúšam prísť do kontaktu, tak môže byť, že mi unikne, že on už o pol hodinu alebo o dva dní alebo o týždeň, to môže mať trochu inak. Takže to je jedna časť, ako by byť vnímavá a byť ako keby viac aktívne dostupná. Takisto môže byť, že si všimneme nejaké signály, že ten človek sa mení alebo že nejakým spôsobom neverbálnym dáva najavo, že sa trápi. A je dobré, akoby, ak tie signály oslovíme. To znamená, keď si všimnem, že ten človek treba rozhodiť, že je to mladý človek, že prestal chodiť na nejaké krúžky alebo že sa nejak ako keby viacej vynecháva zo školy, alebo sa horšie učí, alebo čokoľvek. Akýkoľvek taký signál je lepšie osloviť, než ho nechať akoby bez odozvy, práve preto, že vytvára tu ten priestor na to, aby o tom mohol hovoriť a zároveň aj preto, že to dáva najavo, že nie je mi jedno, ako sa máš, že záleží mi na tom, vnímam ťa, pýtam sa. Čiže to je možno taká jedna časť. Druhá časť môže byť aj taká kvázi psychoedukačná, že môžem mu akoby ho sprevádzať, takže akoby kde on v tom smútení je a zároveň, že je normálne, že to tak má a ako to môže byť, ako to ešte môže mať. Nie, že je normálne, že niektorí ľudia o tom potrebujú rozprávať a iní ľudia naopak potrebujú akoby byť najprv s tým sami a sami si to nejako vysporadúvať. Ale že pre každého dobre, aby našiel svoju cestu v tom, takisto, že je normálne akoby mať chvíle, kedy je to stratou zaplavený a chvíle, keď má pocit, že ako keby to ani sa nestalo, ako by sa ho to netýkalo. Hej, trošku ako z tej schémy, ktorú sme mali. Čiže akoby toto je tiež taký jeden zo spôsobov, akým sa dá k ľuďom približiť. Ale asi najviac je to o takom sledovaní, že akoby, aby tí ľudia vedeli, že nejako vnímame, ako sa majú, že to registrujeme a že nás zaujíma, ak sú prístupní tomu nejako sa o to podeliť alebo tak a potom hľadať spolu s nimi, že čo im pomáha alebo naopak, že čo možno im komplikuje život, čo to trochu akoby uľahčuje alebo čo to robí ťažším. Ale to sú len také všeobecné veci, viete, že tu asi nie je úplne priestor na nejakú väčšiu supervíziu, ale také akoby základné možno nápady. Môžem trošku vstúpiť? Nech sa páči. Na tú otázku, ako ospravedlňujem sa, že som anonymne, ale som seknutá v krížoch, takže ležím. Ležím, po ležiačky pozerám, ale na tú otázku, čo sa pýtala, tak by som doporučila aj, čo je, majú aj facebookovú stránku, to je nezisková organizácia Plamienok. Oni zabezpečujú tú paliatívnu starostlivosť, ale v rámci pre deti, pre chore, nevyliečiteľne chore deti, ale v rámci tých svojich aktivít oni poskytujú aj smutkové poradenstvo, terapie pre deti a ich rodiny. A teraz dneska som práve zachytila, že robia aj letný tábor pre deti, ktoré stratili niekoho blízkeho. Mm-hmm. Majú aj publikát, proste knižky pre deti o smútení, ako zvládať smútenie. Proste poskytujú v tejto oblasti poradenstvo, terapie. Takže možno aj niečo takéto pozrieť a musieť aj to... Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja vidím v čete jednu otázku, že či je cestou uzdravenia po traume i samotný rozhovor traumatizovaného so sobou, ktorá mu ublížila. Myslím si, že je to strašne individuálne. Veľmi to záleží od toho, že akým spôsobom mu ublížila, v akej pozícii boli, koľko času odtedy uplynulo a tak ďalej. Takže je to veľmi individuálne. To, kedy by som videla, že to môže mať, zmysel je vtedy, ak by ten človek, ktorý ublížil,
si to ako keby uznal, oľutoval a mal chuť sa ospravedlniť. Ak to tak nie je, tak podľa mňa tam vždy je riziko nejakého druhu retraumatizácie. Podľa toho, pretože tú reakciu toho druhého človeka nevieme predvídať. A to môže znamenať, že ten človek bude odmietnutý, že sa bude cítiť znovu nepochopený, že mu bude znovu ublížená. Takže si myslím, že vždy treba, keď toto zvažujeme, tak vždy treba vedieť, že aká je motivácia toho klienta, prečo by to chcel, alebo nechcel naopak, či akoby všetko v ňom to chcel, lebo môže byť, že ten človek na jednej strane aj by chcel s tým druhým hovoriť, ale aj sa toho bojí a možno, že niečo v ňom je také, že cíti akoby obrovský hnev alebo cíti na toho človeka, alebo má pocit, že mu nechce odpustiť, alebo má pocit, že ho nechce ani vidieť. Čiže veľmi akoby dobre je to preskúmať naozaj hlbšie, ako to ten človek má. A celý ten kontext toho ublíženia, vrátane možno aj toho, ako reagovali ďalší dôležití ľudia. Lebo je to naozaj akoby veľký rozdiel, ak trebárs jeden človek mi ublížil, ale všetci ostatní sa za mňa postavili. A ja trebárs mám chuť akoby prejaviť to, že som ako keby nadobudla naspäť svoju silu a svoje takú akoby celistvosť a že toho človeka treba skonfrontujem s tým, že mi ublížil a všetci ľudia stoja za mnou. Je veľmi iná situácia, ako keď mi niekto ublížil, nikto iný o tom nevie, ten človek si to potrebárs poprel a ja by som za ním išla a on to znovu poprie a nikto ma nepodrží v tom. Hej, že to je akoby čisto retraumatizujúca situácia. Takže samo o sebe na to nie je odpoveď áno alebo nie, že vždy je to nejaký proces, v ktorom potrebujeme porozumieť najprv, že o čo ide. A moja stratégia je vždy akoby ľudí naozaj sprevádzať tým, že aby rozumeli sami sebe, že čo ich k tomu vedie, aby vedeli trošičku odhadnúť alebo tak akoby preskúmali rôzne možnosti, čo tá situácia môže priniesť, aby sa na to treba vedeli pripraviť a aby vedeli, že či do toho naozaj chcú ísť. A potom zisťovať, že akú rolu by som v tom mohla pre neho zohrať ja, že čo je ten spôsob, akým ho viem podporiť. Takže to je ešte potom taká moja rola v tom. Ale hlavne akoby tú rolu ja svoju vidím v tom naozaj pomôcť ľuďom sa zorientovať v tom, že ako veci majú a čo potrebujú, a čo preto vedia urobiť a ako ja im v tom viem pomôcť potom. A tak ako sme vraveli, vždy tie traumy, ktoré sú spôsobené alebo ublíženia spôsobené inými ľuďmi sú vždy horšie ako nejaké náhody alebo tak nehody. A v tomto platí aj teraz pri tých utečencoch, že oni vlastne sú obeťou naozaj takého veľmi maligného agresora, hej, ktorý je akoby veľmi krutý, veľmi manipulujúci. A v tomto zmysle je to v niečom naozaj ťažké. Takže a tiež to je otázka, že ako s tým budú narábať, ale si myslím, že to nie je otázka úplne v tom prvom kole teraz. Potom je tu otázka, čo je ďalšia, že ako reagovať a správať sa v situácii, keď kamarátka strátila dvakrát dieťa. Moja skúsenosť je, že s ľuďmi, ktorí strátili dieťa, že to je taká akoby veľmi intimná a veľmi taká bolavá vec. A že sa ľudia v tom, alebo ženy sa v tom cítia často pochopené ženami, ktoré to zažili tiež. A je pre ne často ťažšie ako keby vnímať podporu alebo blízko so ženami, ktoré to nezažili, alebo ktoré treba majú ešte na nejaké šťastie, ako keby mať zdravé deti alebo niečo podobné, že toto môže byť ako keby ťažké. Ak napriek tomu, či už neuže ten vzťah akýkoľvek, ak napriek tomu, ako keby tam nejaká tá blízkosť je a ona dokáže prijímať tú podporu, tak jedna časť je, že naozaj je fajn akoby mať niekoho, s kým môžem byť,
a môžem s ním byť taká, aká som, tak ako to mám. Čiže naozaj, keď plačem plakať, keď chcem hovoriť, hovorím, a keď nechcem, nehovorím. A zároveň je fajn, keď možno s tým človekom môžem zažívať ako keby aj iné situácie. Treba to, keď sa spolu zasmejeme, to, keď nám je spolu dobre, mať ako keby priestor s niekým v nejakom takom ako keby bezpečnom vzťahu, kde som sama sebou, ale možno nie sama sebou len v bolesti, ale aj v iných momentoch. Ale zároveň je to, tam možno aj tá otázka, že keby som vnímala, že to už moc a že sa príliš dlho trápi alebo že sa to treba zhoršuje alebo to vyzerá, že to prechádza do depresie, tak potom môže mať zmysel aj s ňou hovoriť o tom, či nemá zmysel vyhľadať nejakú pomoc, aj možno odbornejšiu. A zase bez toho, aby to bolo stigmatizujúce, vyslovene kvôli tomu, že a v tom je trauma špeciálna naozaj, že niektoré veci, keď sa vám, keď sa cez ne akoby neprenesiete spontánne a prirodzene, že zostanú nejakým spôsobom uviaznuté v nervovej sústave, tak oni naozaj, už bez ohľadu na to, ako ste šikovní, ako veľmi sa snažíte a čo všetko preto robíte, tak skrátka sa nepohnú vo vás. A môžete byť najlepší psychológ na svete pre všetkých ostatných, ale v sebe to budete mať stále bolavé, tie vaše vlastné témy a vaše vlastné zranenia. Takže to nie je akoby pre akoby slabosti alebo nedostatočnosti, ale skrátka to je prirodzená vec, že také nejaké akoby nespracované veci, niektoré, ktoré nás hodne zasiahli, že sú skrátka také, že potrebujeme pomoc niekoho druhého človeka. A ak je to trauma, tak je to často tak, že nestačí blízky človek, ale potrebujeme aj človeka, ktorý má nejaké také akoby znalosti a skúsenosti, ako špeciálne s traumou pracovať. Práve preto, že trauma akoby je zapamätaná v tej nervovej sústave špeciálnym spôsobom, ktorý nevždy reaguje na verbálnu terapiu, akoby len na rozprávanie, nevždy reaguje len na nejaké také bežné formy terapie, že niekedy človek potrebuje poznať nejaké také špecifické možno metódy alebo spôsoby, ktoré tú traumu akoby odomknú, aby bola prístupná spracovaniu. Takže vtedy to môže mať význam aj skúsiť niekoho, skúsiť ľudí motivovať k terapii. Obzvlášť aj preto, že akoby zdravý, netraumatizovaný človek naozaj môže profitovať z toho, keď si spracuje nespracované veci. Že to oslobodenie, ktoré prichádza s tým, keď si niektoré veci dáme do poriadku, je naozaj ešte iná kvalita života. Ako to, že niečo prekonáme, ale niekde to v sebe máme. Takže. Teraz začínajú pribúdať otázky. Ale chcem ešte dať priestor, ak ste tu takí naozaj, ktorí pracujete, stretávate sa s tými utečencami, lebo toto sú aj otázky, ktoré sa netýkajú Ukrajiny a je to v poriadku samozrejme, ale tento webinár má byť hlavne naozaj pre tých, ktorí sa stretávajú teraz aktuálne s ľuďmi, čo prichádzajú z Ukrajiny. Takže ak máte k tomuto otázky, tak sa pýtajte. Anka, môžete, nech sa páči. Dobrý deň. A mňa by zaujímalo, že ako pristupovať k tej téme, že dočasná strata otca alebo manžela pri tých deťoch a k tej neistote, že nevedia, čo s tým otcom je, keď ostal na Ukrajine. Áno. A to je strašne dobré, že to prinášate, lebo to sme doteraz vlastne neotvorili a myslím si, že to je obrovská téma. A to je jedna z tých vecí, kvôli ktorým môžu byť tie mami také akoby aj viacej zneschopnené, než by boli inak. A môže to byť súčasť toho, prečo deti ešte pomerne dobre sa adaptujú a tým mami ťažšie, že deti predsa len majú pri sebe mamu. A mama je často taká akoby hlavná väzbová osoba, ale tým mamám chýba tá hlavná osoba a to je ten manžel. Že pre ne to môže byť naozaj ešte ťažšie, navyše si asi ešte jasnejšie uvedomujú to riziko, že deti ešte nejakým spôsobom môžu byť trošičku v tej ilúzii, že tá hlavná časť rodiny ešte je spolu. Tá mama to vníma asi inak.
to, čo je asi na tom najtežšie, je, že vlastne oni naozaj nevedia, že či sa ešte uvidia spolu alebo nie. Zase je to úplne konkrétne, ja s tým pravdu povieť, nemám skúsenosť, že je to pre mňa vlastne nová tiež téma. Ale to, čo mi k tomu napadá, je možno zase trošku to, čo odznelo, že skúsiť pomôcť hlavne tým mamám, aby teda mohli potom sprostredkovane byť oporou pre tie deti a tým mamám, ako sa dá pomôcť. Jedna vec, čo mi napadá, je naozaj tak akoby, nazviem to, že komunitná opora tých ostatných žien, že keď je možnosť akoby vytvoriť nejakú komunitu alebo atmosféru toho, že tie ženy naozaj spolu prežívajú niečo, nejakú rovnaký druh skúsenosti, ktorá ich takýmto spôsobom môže spájať. To je možno taká cenná vec, lebo utrpenie nás môže buď oddelovať alebo spájať podľa toho, ako k nemu pristupíme. A keď nás spája, tak nás naozaj môže robiť akoby silnejšími. Takže to sa mi zdá, že keby toto šlo, keby sa toto darilo, tak to by bolo veľmi fajn. A potom si myslím, že fakt tým, že nemám skúsenosť, tak trochu teraz teoretizujem a neviem, možno, že niektorí z vás by vedeli múdrejšie odpovedať, ale mne k tomu napadá to, že zase tam môžu byť akoby, môžu mať tie ženy rôzne stratégie zvládania. Časť tých žien môže najlepšie akoby profitovať z toho, že to ako keby odignorujú, že budú sa tváriť, že to neexistuje, na to ako keby zabudnú a sústredia sa len na ten život tu a teraz, na seba, na dieťa, na to, čo je tu. Pre niektoré ženy môže byť oveľa dôležitejšie, aby mohli akoby o tom mužovi hovoriť, aby mohli nejakým spôsobom akoby vnútorne byť s ním v kontakte a podeliť sa trebárs o to, ako im chýba s niekým iným. A že to, čo pre nás môže byť ťažké, je, že my vlastne spolu s nimi akoby vnímame, že tá situácia je hrozne neistá a že už teraz je zlá a môže to dopadnúť ešte horšie. A že je to ako keby také, tak spoločne niesť to, že nevieme, hej, tú nejakú mieru neistoty. Aby sme my predtým neutekali a možno aby sme akoby cesto im dali možnosť, aby mohli od toho ísť, ale nemuseli, keď nechcú. Ale vravím, to je nie je ľahké pre mňa na to odpovedať, ak niekto fakt má tým niečo vnútre, tak kľudne povedzte. Ja by som možno len ponúkla, že ja úplne súhlasím s tým, že tá komunita je veľmi dôležitá. Tiež pracujem na Liptove v misijnom centre Kráľová Lehota. Tam máme teraz niečo vyše 70 ľudí, mamičiek s deťmi, zo pár ockov je tam. A plus ešte k nám chodievajú aj ľudia, ktorí sú ubytovaní v okolí, takže na denný program, takže veľmi vidím, že tá komunita im veľmi pomáha a chcela som tým pádom aj možno tak ponúknuť, že ak sú tu nejakí ľudia, dobrovoľníci, ktokoľvek to pracuje s Ukrajincami tuto v našom okolí, v Hrádku, v Mikuláši a tak, tak môžete sa kľudne na nás obrátiť a môžu sa zapojiť či deti alebo maminky do tej komunity. Vymýšľame, tvoríme, hľadáme stratégie, ešte sme v procese, ale tiež sa mi zdá, že tá komunita, naozaj vidíme to v každodennom procese, že je pre nich dôležitá. Tak len tak. Môžem povedať osobnú skúsenosť. Robila som, a teda aj doteraz, v jednom hoteli v Trnave a tam bola komunita žien dosť dlho, ktorí prišli 3. marca a minulý týždeň už odchádzali. A napríklad jedna mamička s dvomi deťmi a s mamkou svojou, ona normálne sa bála prijať ubytovanie, ktoré sa jej núkalo. Ona sa bála odísť z tej komunity, že bude sama niekde na dedine. Ale že čo keď, ako proste tu budú deti. Tak som sa snažila jej povedať, že ale tie kontakty medzi sebou majú a keď odpočinú, môžu sa stretávať a my môžeme im potom ponúknuť po čase aj niečo, aby teda mohli sa stretávať.
pretože ozaj, že teda to puto už sa nejakým spôsobom vytvorilo, aj keď nemali ani skupinové sedenie, ani psychologa, ani psychoterapeuta, ale proste spolu boli. A áno, oni zažívajú ako takú neistotu, že teraz budú oddelení od tej komunity. Ale keď som teda uistila, že určite sa bude dať a mám nejaký materiál, dala som im do ruky, že kde sú linky, aké pomoci a tak, takže ako pracovať so sebou, mali niečo v ruke, že a ja si to prečítam a potom s niekým sa podelím. Takže takéto niečo im tak pomáhalo. Ale áno, s tým treba im dať tú ponuku a treba rozmýšľať ozaj, ako hovorila aj pani predo mňou Martinka, že treba nad tým rozmýšľať, akým spôsobom, že či large group online, alebo ako, aké schopnosti máme, že aj zo skupinou robiť. Určite to áno. Len rozmýšľať, akým spôsobom, keď nás není veľa. A nemôžeme byť všetci prítomní fyzicky aj mnohokrát. Zachytila som v čete ešte takú otázku, že či budeme hovoriť o tých jazvách, ktoré boli v tej schéme. Ja na to len tak akoby krátko odpoviem. Môže byť, možno, že aj preto som ich vynechala, že veľakrát tú schému používam vo chvíli, keď ľudia akoby sú pomerne krátko potom, ako zažili nejakú traumatickú alebo potenciálne traumatickú udalosť. Takže väčšinou ten dôraz v tej schéme je na ten ako keby ešte len proces, ktorý beží. A to, že príde k nejakému uzdraveniu, je väčšinou v také akoby vzdialenej budúcnosti. Takže tam akoby nie je taká potreba sa pri tom zdržať. Ale to, čo tie jazvy akoby naznačujú, je, že uzdravenie neznamená, že to, čo sa stalo, zmizne. A neznamená to to, že ako keby sa to odstalo alebo nikdy nestalo, alebo čo človek na to zabudne. Väčšina uzdravenie znamená, že nejakým spôsobom to, čo sa stalo v nás, zostane, ale už to nebolí. A to je tá jazva, že nejaké stopy sú. Niekedy tie stopy sú len v tom, že viem, že som zažila niečo ťažké. Niekedy tie stopy sú v tom, že už nikdy ako keby nebudem mať ten pocit, že veci v živote sú samozrejme, hej, alebo také, akože byť zdravá je normálna, alebo mier je samozrejmosť, že niečo takéto ako keby vo mne zostane, ale jazvy, väčšina jazviev je takých, že naozaj akoby je ich vidno, ale nebolia vás. A to je možno taká podoba uzdravenia, ale pre niektorých ľudí môže mať zmysel o tých jazvách hovoriť aj inak a hovoriť o tom tak, že niektoré jazvy aj bolia, hej, niekedy niektoré jazvy veľmi vidno, hej, niektoré jazvy nosíte hrdo, niektoré sa snažíte skryť, čiže zase ako keby tá schéma je všeobecná, nie úplne každý bod presne sedí na každého a vždy je to téma toho konkrétneho človeka, ktorý z tých momentov na tej schéme je dôležitý. Pre niektorých ľudí môže byť dôležité hovoriť o tom, že viete, to, čo vám zostane, je taká jazva, ktorú môžete hrdo nosiť ako nejaké akoby vyznamenanie z boja. Pre niekoho to môže byť niečo, čo by chceli skrýť alebo by si priali, aby tam nebolo. A vtedy má zmysel možno povedať, že viete, niektorí ľudia, niektoré jazvy sú fakt naozaj akoby aj také nenapadné, že si ich vôbec nevšimnete, niektoré veci sa zahoja tak, že naozaj nezanechajú stopy, že jazva nie je nevyhnutnosť absolútna. Akurát znamená, akurát je to tak, že žiadne veci sa neodstanú. Takže zase je to, záleží od toho človeka, ako o tom hovorím. Jestli ešte mohu? Mohu ešte do toho vstoupiť? Neviem, či sa niekto pýtate, tak idem k tomu ešte, k tej otázke z chatu, alebo sa niekto chcel pýtať. Áno, ja som ešte chcela říct. Čekajte, nepočujem dobre, skúste trochu hlasnejšie. Áno, jestli teď... Áno, dobre. Ja som ešte chcela říct k té psychosomatice u detí, tak mi to nejak šlo hlavou, že je možná veľmi dobré říct i těm maminkám uklidnit je, že vlastně tyto projevy jsou nějakým přirozeným
dětským projevem toho vlastně té těžké situace. Mm-hmm. A nějak je uklidnit, tak jak vlastně my dospělí pláčou, tak děti reagují přes ty somatické symptomy a víc jim vlastně říct, že je důležité řešit proč, než ty symptomy. Ne se děsit dál, že dítě nejí, že vlastně dát jim to 3R a ty jiné věci, hru a počkat a že to určitě jako se zmírní, ale aby tam nebyl další stresor a strach těch maminek třeba nebo těch dobrovolníků, že vlastně se jedná o nějakou jako těžkost, která jo, ještě to prostě zhorší tu situaci. Rozumím. Aha. To je možná jako fajn je nějak uklidnit, že ty děti nemají jinou možnost projevovat to, že taky prožívají něco těžkého, nejistého, strach maminek, že jo, se naciťují na ty svoje opatrovnice. Takže to je vlastně taková, tak jak jste říkala, normální projev nenormální situace u dětí. A pracovat s tím, aby se snížil co nejvíc ta rutina a tak, aby měli to upokojení. To nějak mi přišlo důležité říct, že s tím tak pracuju, ne tedy s uprchlíky, ale s dětmi v ambulanci. Nedávám zájem v tom tak velký, ale spíš na to, proč to má a co ho vyvolalo a snížit to. Děkuji. Ďakujem, hej, že vlastne to, čo pre dospelých povedzme, hej, považujeme za normálnu reakciu na nenormálnu situáciu, keď je tam hnev, pláč, ale aj zaseknutie emócií alebo tak pre deti zase normálna reakcia na nenormálnu situáciu môžu byť tie psychosomatické prejavy. A že to nie je akoby problém, to je len taká akoby komunikácia toho. Zažili niečo ťažké a že to potrebujú možno nejako spracovať ešte. Skvelá, ďakujem. Ešte máme posledných asi 10 alebo 11 minút a je tu ešte jedna otázka v čete, že téma očakávaní zo strany pomáhajúcich odborníkov, dobrovoľníkov, v tom zmysle, ako im citlivo odkomunikovať, že ľudia z Ukrajiny nie sú voči nim povinní prejavovať vďačnosť, že môžu byť nevrlí, môžu našu pomoc odmietať a tak ďalej. Môžu to byť tretie plochy, na základe ktorých sa v budúcnosti môžu rozvinúť konflikty a poľavenie ochoty ďalej pomáhať. Toto je veľmi dôležitá vec a taká veľmi dôležitá téma, že je pravda presne toto, že ešte sú ako keby títo ľudia, čo prichádzajú z Ukrajiny, sú ešte v také ako keby inej situácii, než trebárs ja ako terapeut zažívam. Za mnou ako terapeutom prichádzajú ľudia, ktorí chcú moju pomoc a ešte sú ochotní za ňu zaplatiť. Tí ľudia, ktorí prichádzajú z Ukrajiny, sem neprichádzajú, pretože chcú, ale že iná možnosť nie je, že ako keby nemali na výber. Nie vždy, ako keby to, čo im vieme ponúknuť, je to, čo by naozaj možno potrebovali, chceli alebo tak. A to sú ľudia akoby ako my, že to nie je, že to sú ľudia, ktorí boli vždy odkázaní na pomoc alebo mali by byť vďační za to, že dostanú hoci čo. To sú ľudia, ktorí boli zvyknutí normálne fungovať a vlastne zrazu sa ocitli v roli, ktorá, či chceme, či nechceme, ich dostáva do takého zvláštneho postavenia akoby aj závislosti, ale aj takého, aj keď to nechceme, akoby hierarchicky nižšieho. Hej? A to samo o sebe môže byť pre ľudí akoby veľmi nepríjemné a môže to vyvolávať čiastočne aj takú, ako keby taký nejaký odpor alebo nechuť, aj takého ako keby nechuť byť vďačný. Hej, za čo mám byť vďačný? Mňa vyhnali z domu, bombardujú mi tam ako keby krajinu, moje mesto je zničené a tam, kde bol môj domov a to, čo som mala, ako keby nemám. A čiže je na jednu stranu je normálne, aby reagovali tými akoby akutnými stresovými reakciami, čo sme opísali. Oni sami o sebe zo začiatku to ešte ani nie sú vyslovene, že prejavy posttraumatickej stresovej poruchy, naozaj sú to len prejavy akutného stresu. Že je normálne, aby reagovali tak, ale je zároveň aj v dôsledku tých traum, ale je aj normálne, aby reagovali rôznymi emóciami
aj na akoby tú situáciu tu a teraz. Hej, čiže na to, ako sa im pomáha, čo sa im ponúka, s čím sa tu stretávajú. A možno, a to je to, kde to začína byť akoby komplikované, ako sme hovorili, že to aj nikdy nemá také jednoduché riešenia, že my sa zase snažíme pomáhať tak, ako vieme, ale nevždy sa to stretáva a nie všetci, ktorí v tom procese sme zúčastnení, sme ako keby, máme veľké kapacity, sme tolerantní, sme takí akoby ohľaduplní a tak. Takže jedna z vecí, ktorá možno je dôležité vysvetliť, že tí ľudia, čo sem prichádzajú, síce sú v núdzi a akoby je fajn, že my sme ochotní im pomáhať, ale to, ako sa oni cítia, možno je niekedy fakt hrozne užitočné akoby urobiť ten experiment, že si predstaviť, aké by to bolo pre mňa, keby som bola na ich mieste. Lebo niečo iné je, keď my ako keď prichádzame pomáhať z tej pozície, že ja som ten, kto pomáha, a je veľmi iné, keď si vieme predstaviť, aké je to byť v ich pozícii. Úplne si to nikto z nás predstaviť nebude vedieť, lebo sme to nikdy nezažili, naozaj väčšina z nás asi. Ale možno si vieme predstaviť to, aké by to bolo byť bez partnera v cudzej krajine, a možno si vieme predstaviť, aké by to bolo prísť o domov, aspoň trochu. Hej? Že to by mohla byť taká ako keby taký prvý krok v tom, keď než sa odhodláme pomáhať, že aké by bolo pre nás, hej, keby prišiel cudzí človek a niečo mi chcel dať a nejakým spôsobom ako by mi niečo prinášal, že aké by to pre mňa bolo a čo by som naozaj potrebovala, ako by som reagovala. To je jedna akoby časť, že trošku vedieť si predstaviť, ako je to kráčať v týchto pánkach. Čas môžu vysvetliť aj tie akoby kvázi, tie akutné stresové reakcie, o ktorých sme hovorili, akoby ešte ten stres, ale čas je aj tá dynamika toho, že aké to je byť akoby utečenec, aké to je byť odkázaný na pomoc, aké to je vnímať to ako keby tú pozíciu svoju zrazu, ako sa akoby extrémne drasticky zmenila moja pozícia voči ostatným ľuďom v spoločnosti. A toto samo o sebe je hrozne citlivé. A je to hrozne citlivé aj na seba hodnotu. Na takú ako keby... A na to niekedy ľudia vedia naozaj reagovať tiež, že takú ako keby nevrlosťou alebo nechuťou. Takže... neviem úplne presne, že ako to tým dobrovoľníkom možno vysvetľovať, alebo ako im to, ale jedna z vecí, ktoré by asi bolo fajn vždy hovoriť, je naozaj, že to, čo ponúkame, je ponuka, hej, to, čo prinášame, je ponuka. A skutočne tí ľudia akoby môžu potom siahnuť a nemusia, a keď potom aj siahnu, môžu za to byť vďační a nemusia, že tie naše očakávania sú strašne dôležité. Vnútorne sa s nimi naučiť sa s nimi pracovať. S tým viete, že všetko sa ľahšie povie, ako urobí. Môžeme mať nejaké ideálne predstavy, ale niečo sa... Ja si tiež veľakrát poviem, aká by som mala byť a čo by som mala urobiť a čo ja viem, veľakrát to tak neurobím. Hej. Ani ako dobrovoľník, ani ako profesionál, ani ako človek, ani ako partner, ani ako neviem čo. Takže sme ľudia a sme v extrémnej situácii, vo veľmi nepriaznivej situácii. Nemáme, akoby máme nejakú komunitu, vás je tu strašne veľa, všetci chcete pomáhať, viete, že to je úžasné. Ale je kopu ľudí, ktorým je to jedno, alebo je atmosféra v spoločnosti, ktorá sa bude meniť, možno nebude taká priaznivá, ani teraz to není ideálne. Že nemáme zase tak strašne veľa, ako keby nemáme nejak dokonale priaznivé podmienky, aj normálne, že v tých neúplne priaznivých podmienkach nebudeme ani fungovať dokonale. Že trochu je to aj o takom odpúšťaní sami sebe, aj tým druhým potom, že čím viac asi máme tolerancie voči sebe, potom aj sme taký ohľad úplnejší voči druhým. Keď sme k sebe nemilosrdní, tak sa nám ťažšie
aj druhým odpúšťa. Tak to je jedna z vecí, čo ma práca s traumatizovanými naučila, že odpúšťať si nedokonalosti. No, by som to nevedela dlhodobo robiť. Takže... Môžem, Hani? Ešte to? No, jasne. Mala som to dávno. Minimum. Nie, len akože druhá strana je aj to, že vlastne ako je aj o tých dobrovoľníkov postarané, lebo treba asi to aj poznáte možno na vlastnej skúsenosti, že je veľmi ľahké vyhorieť akože v takejto situácii, kde vlastne tá potreba pomoci je oveľa väčšia možno ako sú vôbec tie reálne kapacity. Čiže ja si myslím, že tam je veľmi dôležité, aby aj o nich bolo nejako postarané, alebo aby ľudia u seba sa naučili rozoznávať tú hranicu, že kde už je ten moment, kedy aj ja potrebujem načerpať, kedy potrebujem oddychnúť si, kedy potrebujem aj o seba sa postarať, pretože toto, ak sa prepískne, tak je tam väčšia pravdepodobnosť, že ma potom zraní nejaký odmietavý proste postoj, alebo že už neustojím tie nejaké emócie týchto druhých ľudí. Takže si myslím, že najlepší dobrovoľník je taký, ktorý ešte je nejakým spôsobom nažive, alebo teda nie je úplne skolabovaný. Čo si myslím, že je veľmi ľahko sa to môže stať, pokiaľ naozaj sa zanedbá tá situácia, že my sme teda tiež len ľudia a to sú tiež len ľudia a teda nejaká vzájomná podpora tam musí fungovať, lebo toto je veľmi... veľmi náročná situácia pre všetkých. Super, ďakujem, Katka. A škoda, že si nebola, že sa aktivnejšie nezapojila. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým. Máme poslednú minútu. Ja si určite ten chat stiahnem a naozaj sa na to pozriem. Ak máte ešte nejakú takú spätnú väzbu, čo viete tak narýchlo naťukať, tak keď ju teraz dáte do chatu, tak máte istotu, že sa k nej dostanem. A určite to akoby nejako vyhodnotím aj pred tým budúcim webinárom. A keďže ste si všimli, že sme prešli len kúsok z tých materiálov, čo som poslala, tak sa na budúce pozrieme na to okno tolerancie. A tam bude trošku o také akoby fyziológii stresu a traumy. Ale zase také, čo najjednoduchším spôsobom povedané. Tak ja dúfam, že nejakým spôsobom to bolo pre vás užitočné a na niečo dobré. A ak áno, a ak sa vám dá, tak sa uvidíme na budúce. A ďakujem vám veľmi pekne aj za otázky, aj za vaše také akoby prispenie, za tie podnety, ktoré ste priniesli tam, kde ja som nevedela. A rada sa s vami niekedy zase uvidím a prajem vám veľa síl teda. Aj takej pohody a energie, aj možno podpory od ostatných. Aby sme nejako vládali a aby sme mali možno dosť síl. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ďakujeme.